Vej. Sup len za 2 € a 99 centov. A to se vyplatí horste. Fuck yeah, to sa vyplatí horst. Začal nám september, priatelia. Začal nám september. Ja vám ďakujem Bubu aj Radiátor za vaše resubs. Máte to za 2,99. Odporúčam vám, ak teda máte v pláne pokračovať naďalej v predplatných na tomto kanále, kúpiť si viacmesačné predplatné, ušetríte viacej peňazí, pretože keď si kúpite na polročný sub, tak to máte s polročnou zľavou proste. Máte ho za 3 ečka na pol roka mesačne, takže ušetríte celkom dosť peňazí. To len tak pre zaujímavosť, hej. Keby vás to náhodou zaujímalo. Anyway, Scam Train, dá sa to nejak zrušiť? Nie, vidím aj na tých, čo sú hore. House shit, priatelia, dobré ránečko. Čau Markus, čau Radiátor, čau SVK Captain, Niko, vítaj na tomto streame. Ďakujem ti za ten včerajší follow, ktorý si hádzal pred 12 hodinami a dneska ráno si sa zastavil. Nice, to sa obvykle nestáva. Čau RP, čau Jixom, čau Bubu, ešte raz ďakujem za sub, čau Radiátor, ešte raz ďakujem za sub, čau Davide, nazdar, čau Paul, čau Akim, nazdar, vítajte všetci, dobré ránečko. Jak to dneska ide? Aký máte vys? Dúfam, že máte najlepší vys dneska ráno, že ste vstali len tou pravou nohou. Zdar, včera Česi a Slováci zase ukázali, co sú za netolerantní zmrdy. Čo sa zase stalo, David? Čo sa zase stalo? Ja len viem, že dostali epickú nakladačku slovanisti na Cypre. Nedíval som sa, len výsledok som si pozrel a povedal som, že takže asi nebude tá Slávinka Slovan, no čo sa dá robiť? Čo sa dá robiť? 30% na 6 mesiacov? No. Ušetríš viacej ako jeden sub, keď si dáš na 6 mesiacov dopredu. Hotovo, plus 6 mesiacov, že si to ty a tvoj zamatový hlas. Ďakujem ti. Bo ja neviem, prečo mi to nevypíše. Že si zakúpil na 6 mesiacov dopredu, ale ja ti každopádne ďakujem. Namaste. No vidíš, takto by sme mal cudzo predplatiť saba u mne na pol roku a to sa ti vyplatí. Ale ja som bol u teba raz. Nepovažujem sa ako pri všetkej úcte, samozrejme k tvojmu kontentu and shit. Nepovažujem sa úplne za tvojho pravidelného diváka a navyše ani ty u mňa nemáš saba a ja budem sabovať u teba. Zober si, že taký Patrik chodí raz do mesiaca na tento stream, keď má ten jeden rare day off. Ale saba tu má aj tak, vieš jak. Kolegialita, I guess. Namaste mu chleba s masťou a cebulu. Kokos, dal by som si, ale až o 12. Dodržiavam tú 16-hodinovú hladovku každý deň. Takže skôr ako o 12. určite nie. A když nedám ani jeden, tak ušetrím 6 mesícu. Girančio, teraz si na to kápol. Hej, a ja z toho tiež budem mať nič. Lebo hlavná výhoda toho Septemberu je, že výplata pre streamera je rovnaká, ale vy to máte lacnejšie. Čo si myslím, že je celkom dobrý deal, hej. Za tie 3 Ečka, ty vole, a ja z toho mám koľko? 2 Ečka. To je lepšie, no. Je to lepšie ako ten štandard. A tak Slávia vysypala Luhansk a Trnava Dnipropetrovsk.
to, aby Zelenský jel zase niekam brečet nad naši netu. Ja aj tak, to ježišmária, tebe to nedá pokoj. A vieš, ja fandím tej Ukrajine, David, hádam sa, o tom nebudeme hádať, alebo čo. Ja neviem, čo ti to toľko vadí, boha. Čaute, cudzošetníci. Čau, spún, nazdar, dobré ránečko, srandujem. Ale ako máš 100% pravdu, G-Rangio, čo si budeme, máš 100% pravdu. Nemusíš ani srandovať. Hlavne to pomôže sposte ľudí získať lepší smluv. Vieš čo, pre tých, ktorí sa plácajú okolo tých 300 subs, tých 300 regular subs, tak týmto veľmi pomôže. Mne čo aktuálne mám koľko? Aktuálne mám 56 subov. Keď berieme do úvahy tier 3 a tier 2, tak mám 69 bodov za predplatné. Strašne málo, ako aj v porovnaní s tým, čo bývalo historicky v predchádzajúcich mesiacoch, alebo dajme tomu aj rokoch, tak je to strašne máličko. A mne to ako v tomto ohľade nepomôže nič, vieš, ale pomaly sa začínam obávať o to, či vôbec dostanem výplatu z Twitchu vzhľadom na... A nie, tam musíš prekročiť $50, takže to je celkom safe. To je celkom safe, ale hej no. Ja asi tých 350 regulár sabov nebudem mať bez gifty do shit. To je asi moc ďaleko. Kebyže mám 300 regulárov, tak začnem silné promo na to, že ešte dotiahneme tých 50 a bude lepšia zmluva, ale za týchto okolností mi to môže byť fuk, lebo tých 350 nehýtneme tak či tak. Nie sú 30% zľavy aj na donos, že pošlem 100 a príde ti 130, lebo to by bol super biznis plán, to by bol perfektný biznis. Zober si bubu, že keby to tak fungovalo, tak by sme sa mohli dohodnúť. Ty mi pošleš kilínko, ja dostanem 130, 20% z toho zdaním, pošlem ti kilo naspäť a máme čistý zisk. Ja mám čistý zisk z toho ešte. Nejaké 1-2 ečka by sa našli z toho. To by bolo nice, určite to by bolo skvelé. Prej už upravili, že T2 i T3 sa budú počítať za víc bodu do těch 350, no takže aktuálne som na 69, to je stále celkom ďaleko od 300. Čest, čau, do pusy, nazdar. Biznis ako sa patrí. Hej, ale tak to je v pohode, lebo jednak, že mi to tu vyvažujú tieto Davidové doníčka ešte stále a plus mám svoje partnerstvo s Nintendom, ktoré to celkom ťahá v poslednej dobe. V podstate to tvorí, dajme tomu, tretinu až polovicu príjmov na kanále, viac menej, asi cca. Kde Starfield? Vieš čo, do pusy, mňa ten Starfield nejak neoslovil. Ja som nedostal kľúč, hej. Nebudem tuto zatajovať tú informáciu, že nemám kľúč, že som ho nedostal od vývojárov, teda aspoň zatiaľ, ono sa ešte môže stať, že počas dňa mi dojde, ale zatiaľ som ho nedostal. Ale tak či tak, ja som sa díval včera u Agraela, to bolo veľmi náročné dívať sa na včera u Agraela na Starfield, pretože kámo, to bol jeden odjeb na Slovákov za 30 sekúnd a nie som teda žiadny patriot, ale celkom ma to sralo, musím povedať. Celkom mi to kazilo zážitok zo sledovania, že proste vždycky všetko otočí na Slovákov. Ale díval som sa aj u Patrika. Kámo, tak by sa mi do toho nechcelo, že strašne. Keby dostanem kľúč, tak samozrejme to zahrám už len z tej slušnosti, že dostal som kľúč, sluší sa zahrať, ale ty vole. Neoslovilo ma to. Inak už je kreklej, zaujímavé. To stihli celkom rýchlo, ty vole. Ja neviem, či Bethesda nepoužíva žiadne tieto DRMK, či ak sa tomu hovorí, žiadne tieto ochrany pred krekovaním, čo im to trvá aspoň 2 týždňa, aby to krekli konečne. Alebo v prípade Red Dead Redemption to trvalo, tuším, strašne dlho, asi historicky možno aj najdlhšie. Ale asi nepoužívajú nič z tohto, keď je to hneď kreknuté. Tak čo čakáte od Bethesdy, teda Microsoftu? A tak Microsoft s tým nemá nič spoločné, si zober. Microsoft vlastní Bethesdu, ale Bethesda často iba publishuje hry a túto konkrétne vydávala. Ale Microsoft s tým nemá prakticky nič. To, keď tak na Zenimax sa môžeš odvolávať asi úplne najviacej, ten si ja nespomenul Paul. Koch to zhrnul pekne, že treba držať očakávania nízko a človek potom nie je sklamaný. Každopádne je to Fallout vo vesmíre, čo ma minimálne mrzí v ohľade, že to nemá vlastný vizuál. A má to vlastný vizuál. Je to tomuto vizuálu, tomuto žánru, ako keby sa hovorí bubu, že NASA punk.
Alebo niečo také. možno som to doplietol, ale niečo z nasov sa tomu hovorí. Má to vlastný štýl každopádne. Nie je to, že je Fallout. Fallout má veľmi jedinečný štýl. Nemá to denuvo, no pochopiteľne, keby to malo denuvo, tak to vydrží aspoň týždeň. Kvôli moderu a stabilite. Tam nedali denuvo, hej. Ako modery sa určite vyjašia na týchto hrách, to vždycky je. Počkám, kým to bude za 20-30 a poriešim. Takže tebe sa to celkom ľúbi, hej, Bubo, ale nelúbi sa ti to natoľko, aby si za to dal plnú palbu, hej. Obecne dívať sa na agrele je veľmi náročné, byť tam divák, musí byť človek trochu sadomasochista. Je to proste ošklivý človek a milióny to nezmení. Každou chvíľku je tam urážka diváka. Nemyslím si, že je ošklivý, bez ohľadu na to, v akom zmysle to je použité, či už fyzicky alebo psychicky. Myslím si, že je fajn. Ja si myslím len, že je vyčerpaný a to sťažuje proste to dívanie sa. Je trošku prevretý, nie je sa veľmi čo diviť po tej dlhej dobe, ktorej sa tomu venuje. Ináč dal som si už lieky, nepamätáte si náhodou? Ja si myslím, hej, dal som si, okej. Ešte, že mám túto svoju postupnosť, ktorú dodržiavam pri braní liekov a keď sa na to pozriem, tak viem. Denovo žere priveľa výkonu a to je dobré, že to tam nedali určite. Aj tak by to skôr či neskôr krekli, vieš, ak nemá byť Starfield v Xbox Passu? Má, dokonca, keď už to chceš dať teraz v rámci Xbox Passu, ak máš ten Ultimate Xbox Pass, tak už to môžeš dať hneď. Ak nemáš, ale máš iba ten obyčajný, tak si musíš počkať do 6. a potom už to budeš môcť hrať aj s obyčajným Xbox Passom, takže tak to je, no. Tak to je dobré, že to pridávajú do Game Passu. Určite Game Pass je jedna z najlepších vecí, čo bola prinesená do gamingu za posledné roky. Ja mám tú smolu, že mám s tým Game Passom takú negatívnu skúsenosť, že mi začal zhadzovať komp a musel som ho odinštalovať a odvtedy sa ho bojím nainštalovať znova. Ale inak vo všeobecnosti si myslím, že je to veľmi dobrá vec, hlavne ak tam budú vychádzať nové gamesy. Keby tam vyšla aj WoWko, vzhľadom na to, že Activision Blizzard už patrí tiež pod Microsoft, tak to by bola celkom pecka, no. A ja si myslím, že aj pre WoWko by to výrazne viacej hráčov prinieslo. Takže ono to nemá žiadnu protipirátskou ochranu, vypadá to ako 10 let stará hra a i tak beží, jak kus hovna. To si zase prekonal. Nevyzerá to ako 10 rokov stará hra. Ak sa díváš na streamy a podľa toho hodnotíš romantik, vždycky musíš brať do úvahy to, že Twitch ti zožerie tak 50% z toho, jak tá hra v skutočnosti vyzerá, keď to máš na svojom vlastnom kompe. Takže nevyzerá to ako 10 rokov stará hra. Hej. Vyzerá to celkom pekne, podľa mňa, actually. Je to limit toho, čo ten engine dokáže. Ten engine je starý, hej, to je pravda, ale ide to na absolútny limit a vyťažili z toho maximum. Ja si myslím, že tá hra je celkom pekná. Myslím si, že ani nebeží vôbec strašne, ono už boli líky predtým, ako vyšla, že je to najmenej rozbitá Bethesda hra pri vydaní. Čo je tiež celkom nice, akurát ma to neohúrilo proste tým gameplayom. Zas až tak veľa som z toho nevidel, ale neláka ma to. Ale áno, vyzerá to zaujímaво, len to na mňa nemalo wow efekt. Nemá to ten wow efekt, ty vole. Veľmi sa mi páčia tie vesmírne bitky, hej, tie sa mi ľúbili, ale ako náhle vystúpiš z lode, tak je to... Ty vole, je to nejaké pomalé a je to nejaké krčivé a je to nejaké bullet spongy celé. Včera som nemal ani kvapku sladenej vody, zatiaľ ma neklepe. To je dobre, Paul, vydrž aspoň 2 týždne. Aspoň 2 týždne v kuse a bude to lepšie, už nebudeš mať ten absťah, uvidíš. Musí si kúpiť edícii za 899, myslím, Meet jen Pass nestačí. Potrebuješ mať ten Ultimate Pass, pokiaľ viem. Ako, možno sa mýlim, nekupoval som to, ale všetci hovoria, že stačí ten Ultimate Pass do pusy, tak nie som si istý. Existujú i postguest a pohrív. To neviem, no. Tak to by mohol byť chill, až jednou budú chtít niečo takového hrať. Tak dám pár Eček za pás a zahrajú. No jasné. Ako Game Pass ponúka strašne veľa možností a je tam strašne veľa dobrých hier, ak ti to nezhadzuje počítač, tak ako mne. A možno už ani mne to nezhadzuje, alebo im sa to proste skúšať. Tak aj PS Plus išlo cenovo hore a PS Plus je podstatne slabšie ako Game Pass. A ja PS Plus mám zaplatené, takže niečo o tom asi viem. No. Však boha, PS Plus stojí koľko? 70-80 ečiek na rok? Ja to mám kúpené a prakticky nič som odtiaľ nehral.
Twitch ti vždy ukáže, jak by to vypadalo, jen ve Full HD a ešte k tomu jen to trochu ořeš. No, ja mám Full HD monitory, tak už levelíme. Takto chat, takto neviem, čo budeme dneska hrať. Môžete sa rozhodnúť. Vo WoWku som presne pred tým questom, pred tým najvražednejším rogovským questom a síce na získanie poisonov. Takže ak chcete WoWko, tak s tým by sme rovno začali. Som tam nastúpený, som ready na to, aby som ho išiel plniť. Pre istotu by som sa na to ešte pozrel na YouTube, ako sa to robí. Aby som to náhodou nepostral, lebo mám 26 rogunu, hej. Mám 26 rogunu, nerád by som o ňu prišiel. No, jakýkoliv pás môžeš mít a môžeš hrať od 6. a když si dokoupíš to Premium Medici, tak môžeš už od teď, nebo aspoň tak som to pochopil. Je to možné dopustiť, je to možné, že ja som to zle pochopil, hej. Nehádam sa vôbec. Videl si tu prístrojovú desku na lodi? To má textúru kvality výtisku novín v první Mafii. Aj prestá, Roman. Prestá, nevidel som to, ale nič ti neverím. S Mafiou jednotkou porovnávať Starfield, kámo. 22 years later. A znova to isté, že? Čau, Reze, nazar, dobré ránečko, nazdar. Ak umreš, tak to skipneme na inú hru. Ako, je to dosť dobré, možné, že áno, presne to sa stane. Že chcípnem a nahodím tam Disco Elysium a basta. Ja práve skapal level 11. Come on, Domimaru, hraj safe pre Kristove Ranný. Čo ťa zabilo? V prvom rade, Domimaru, neexpí v Silver Pine Forest. To je pravidlo číslo 1. Nelez do Silver Pine Forest, tak nemusíš. Kúp si Kill Knee Pass. Čo je Kill Knee Pass? To je niečo, čo ti spaluje tuky, nie? Čo máš okolo pupku zaviazané a ohrieva ťa to, alebo čo? Vypáli to tuky z teba. Ináč v tom Starfield je na výber viacero raz. Nie, iba ľudia. Tam sú iba ľudia, nie sú tam žiadni mimozemšťania v Starfielde. Toľko viem o Starfielde, že tam nie sú žiadni mimozemšťania. Za to nie je sci-fi, ale je to ten nasapang, alebo jak to povedať. Ale Starfield nie je ani sci-fi žáner, akože je to len taký pohľad do budúcnosti, ako keby, vieš. Tieto random septembrové sviatky sú super. Počkaj, dneska máme sviatok vlastne, že? Vy máte sviatok, ja nemám sviatok, ja dneska robím dvojnásob. Ja dneska totiž to pracujem a ešte aj zastupujem kolegu, ktorý má dneska sviatok. A je to ten kolega, čo má úplne najviacej roboty stále, takže určite sa zapotím. Máš tam zabiť 3 mobky a Dodge na sap mi dala svine. Aha. Dodge na sap. Kámo, na sap sa absolútne nespoliehaj prvých 20 levelov. Sap stojí sa vylíš prdel. Plus ešte ďalšia vec je, že ti zruší sap stealth, takže kámo, vyser sa na celý sap. Proste chod do toho kudli štýlom. Zapredaný americký imperialista. Jak zapredaný za to, že pracujem. Za to, že proste budujem lepšie zajtrajšky. Sviatok čeho? Dneska je deň ústavy, I guess, tuším, Slovenskej republiky. Dobré ráno, pípo, hej, čau popolvár, nazdar. Ježiš, a keď sme sa rozdelili, tak vy ste si nechali ústavu a my sme si museli napísať novú, takže... takže dneska máme sviatok ústavy, aspoň myslím teda. Ja fakt mám prievan v tých sviatkoch, pretože ja furt pracujem na tie sviatky. Nemám úplne prehľad aktuálny. Takže suma sumárom, hra roka je Baldur's Gate 3 a za ňou v závese Zelda. Ale v tesnom závese by som povedal. V tesnom závese. Slovenská ústava, ktorá vznikla 8 mesícov po rozdelení. Tak sme išli na dojazd ešte, vieš ako. Aha, promiň, to nič sa nedeje, Čiranč, nič sa nedeje. Lepšie zajtrajšky, si dlho nebol vonku, že? Celý svet ide do hovien. Však áno, však vieme. Fred Durst bol vlastne prorokom. Everything is fucked, everybody sucks. Kámo, topka. Počkaj, kde som to dával? Tuto. Did Limp Bizkit predict the future because everything is fucked and everybody sucks? Aj, pobavilo, kámo, pobavilo. Čudujem sa, že niekto neurobil na ústavu CTRL-V, asi tam bolo treba pomeniť niektoré detaily s našimi významnými rozdielmi medzi Českou a Slovenskou republikou a neakceptovateľnými vecami z Československej republiky, vieš ako. Zelda a Goty.
Uvidíme, ako som zvedavý celkom na Game Awards, že či naozaj budú takí alfas, tí, ktorí o tom rozhodujú a dajú Game of the Year Baldur's Gateu, čo je v prvom rade nezávislé štúdio, v druhom rade je to izometrické RPGčko, akože what the fuck, kedy naposledy izometrické RPGčko vyhralo Game of the Year, proste cca nikdy, tak som fakt zvedavý, že či budú také alfy a prístupia k tomu. A tiež som zvedavý, že ako dopadne Legend of Zelda. To sú dve veci, čo ma najviac zaujímajú. Neviem, či ešte toho roku má výsť niečo zaujímavé, čo by mohlo zamiešať karty v tomto ohľade. Ja som myslel, že k nám ide včera tornádo. Ľudí tak najebaných v tom obchode, akože preperí, hej. Neakceptujeme ponožky v sandáloch, tak ale to v ústave nemáme napísané. V 93. ešte ani neznali Ctrl C a Ctrl V na Slovensku. To neviem, či už sme mali počítače v tej dobe. Čo hovoríš na Diablo 4? Ty vole, kúpil som si to na veľa, proste podľahol som hypu asi týždeň alebo 10 dní po tom, čo to vyšlo. Možno aj dlhšie o niečo. Urobil som tam jednu 98 postavu a jak začala sezóna, tak som urobil level 50 a už som to viacej nezapol a v súčasnej dobe to mám odinštalované, takže... Niko, dostal som I guess z toho svoj money's worth, ale že by som bol nejak extra odvarený z toho Diabla 4 sa teda nedá povedať. Čau Haz, nazdar, dobré ránečko. Aha, a už je to tady. Zas ty sandále. A Graela na vás, presne tak, zase začínate s tými sandálmi a paštíkou, majkou. Ak je tu milovník Harryho Pottera, tak Hogwarts je teraz minus 30 na Steame. Ja to stále nemám kúpené, ja som to ešte nehral, to Hogwarts Legacy. Možno dakedy si to zakúpim, ale zase tiež to nie je až taká bomba, jak sa na začiatku ukazovalo, že to bude, že jo. A to si reálne hral viacej ako 90% ľudí, si myslím, po polváre, je to dosť dobre možné. No. A tak vieš čo, títo casualovia, oni to hrajú strašne pomaly, tí, pre ktorých je to v prvom rade robené, tak dajme tomu, že tomu dajú 5 hodín týždenne, vieš. A ja tomu dám 5 hodín za deň, keď veľmi chcem. Dám tomu aj viacej ako 5 hodín za deň, obzvlášť ak mám voľný víkend. Ak mám voľný víkendový deň, tak úplne v pohode buchnem 10 hodín do toho. Takže jasné, že som to hral viacej. Ako cieľová kategória, pre ktorú je to cielené. Čo dnes hráme? Ja by som asi to WoWko, ale môžeme dať aj nejaké hlasovanie. Môžeme dať hlasovanie, či Disco Elysium alebo WoWko a rozhodnite vy. Za mňa to byla hra minulého roku, 8,5 až 9... počkaj, ale ktorá? Ja je Hogwarts Legacy, myslíš? No, však práve na Hogwarts Legacy som sa díval, ako si to hral. Bol som pri tom. Kokos, dneska sa aj tak všetci budú dívať, hlavne na ten Starfield. Nič iné ich nebude zaujímať. Herdy má 36, lebo má narodeniny, či 32, lebo má 32. narodeniny, I guess. Patrik má zajtra narodeniny, ten hrá Starfield, Mazi hrá Starfield, Korporácia hrá Starfield, dneska to bude úplne zabité. Dneska sa všetci budú dívať buď na Starfield, alebo na Herdina. Takže je to aj tak jedno, čo budeme hrať dneska, diváci tak či tak nebudú. Kamarát, ten co hraje teraz WoW a je jeden z top šamanov na Stitches, tak hral HC a bol jeden z top nekromancerov. A od toho HC ranu to už nezapol. Ako, verím tomu, že sa celkom odvaril pri ňom, no. Že ho to prešlo, proste tak choď pokračovať ešte ďalej. Dobré ráno, prajem môjmu králi pro gamingu, projemu a stealthu Cudzovi. Prišiel som sa na chvíľu pozrieť na tohoto fešáka z Bratisky. Kto bude tvrdiť opak, tak bude mať v pekle izbu zo Shopaholic Hadel. V pohode, kámo. Zo Shopaholic Hadel a so Sidom z Dobiladovej. Čau, Mirec, dobré ránečko. Väčšina ľudí to podľa mňa nevie, kto je Shopaholic Hadel actually. Popí, ďakujem za 9. mesiac, ďakujem. Dal si viac mesačne, alebo si dal iba solo? Neokrádaj svoju rodinu, daj viac mesačne. Ti, ktoré Starfield nezajíma, môžu byť zde? I guess. Trojda, ďakujem za 4. mesiac. Ďakujem, koľko zase sa nejak rozbiehate. Ale dobre, že ste si počkali. Včera nebol ani jeden sub, ale včera som mal príhovor, že pošetrite si tie suby do zajtra. Vidím, že to padlo na úrodnú pôdu, lebo dneska sa to celkom sype boha s tými submi. Bol by som v živote šťastnejší, keby som nevedel, kto to je, ale sledujem Olivera.
Kámo, a Oliver reaguje na Shopaholic Adele. Ja si pamätám ešte tú dobu, keď hovoril, že on na také nebude reagovať, ale doba sa mení. A dopyt je dopyt, vieš, jak. Dobré ráno. Tak ešte, že si tady ty a další fajn WoW streameři, ktorí... Ja nie som WoW streamer, kámo, len streamujem WoWko občas, ktorí nám budú dnes zachraňovať zábavu na Twitchi, ale som rád, že sa ti páči každopádne Trojda. Dohraješ Aliens. Mal by som sa k tomu ešte vrátiť, Haz. Tá hra si to celkom zaslúži, len sa mi kinda nechce. RP, ďakujem za 13. mesiac. Dokonca RP ho to vytiahol z pleb modu. Holy shit, ať sa darí. Ďakujem RP, ďakujem, vážim si to. Zo srdiačka ďakujem za tvoje ťažko zarobené peniaze. Ať sa darí aj tebe. A máme tu hype train, skalmaznícky trend, pozrite sa na to, CWO streamer, Cudzoengy, Diďadelka je nejznámejší človek na internetu, možno na českom, no, ale Fety je asi známejší, by som povedal. Zistia potom, keď budú mať s ňou izbu, to je true mirec, to je true. To hovorili všetci a po mesiaci boli zase u Adely. Hajzet to podľa mňa nikdy nehovoril, alebo si Bižan. No iste, ona čumí na každou srajdu. Kto ona? Ja aj takto. A tak Oliver je podľa mňa jeden z tých najlepších reakčných streamerov. Nech sa na mňa nehnevá, že som ho nazval reakčným streamerom, ale povedzme si na rovinu, keď je 95% tvojho kontentu reakcia, tak si reakčný streamer. To isté ako ja som tento týždeň WoW streamer, pretože som žiadnu hru nehral viacej, takže reálne som WoW streamer momentálne. Streamuje WoW, rovná sa nie je WoW streamer, však práve som sa opravil rezeň, práve som použil svoju vlastnú logiku proti sebe. Čau Nihilus, nazdar. Včera ste sa nedívali na Nihilusa, ale včera Nihilus hral ten Ashes. To je ten Doom mod, ktorý z toho robí trošku Stalkera, trošku Fallouta a je to s Doom ovládaním. Ale niektorí sa dívali, videl som tam Trebíka, videl som tam ešte dakoho potom neskôr večer. Tak, že si sa prišli pozrieť, vyzeralo to zaujímavé, ale je to prekvapilo na mňa trošku ukecané. Akorát, že tomu nešiel zvuk, zaujímavé. Takže hovorí, že blbo sa to streamuje, hej. Kámo, nešiel zvuk? Však ja som ťa mal normálne pusteného a to som si nevšimol, že nešiel zvuk. Tak čo som jebo, alebo čo? Markus sa tam stavil? Áno, Markus. Bol som u Nihila, ale Koch hral ten Starfield, tak sa mi nedalo. Takže ty si teraz nastavený na Starfield, hej, bubu, dobre vedieť, chápem. Ak to WoW znamená clueless, alebo 100% with backseat, tak súhlasím. Nechápeš, že táhle historka je úplne mimo mne? Ona sama je totiž totálne... To mi to tu posielal prachy zase. Kus strešní tašky. Drž už sakra hubu! Ty nechceš slyšet tu historku? Teď o tom mluvím už více jak 4 hodiny. Asi proto, že jsem se... Čo prosím, doslova Honzik vydával na YouTube video, že nebude robiť reakcie na Adelu. Přišlo o 2 hodiny později. Po tej afére s Morčaťom Smetiaku, po mesiaci už reagoval znovu. A Honzik je kto? Honzik je Hajzet? Ja neviem, jak sa Hajzet volá, teda musíš na mňa polopatickejšie, vieš. Ze hry nešiel zvuk, Duno, to spíš, jak sem antitalent na OBS-ko, tak sem tam něco dostral, nevím. Hodil jsem 5 a 2. To by nemal byť až taký problém. Dneska vydelecný. Tak ať to máš dneska výdelečný. Ďakujem kusu strešnej tašky za 30 Ečiek a predpokladám, že to bol David. Sorry, ak to poslal niekto iný, ale ja už tak by default rátam s tým, že tieto vyššie cifry posielal vždycky David. Došli dlažobné kocky, keď strešná taška. Strešná taška ti väčšinou padne zo strechy sama od seba, vieš, uvoľní sa. Letí 15 metrov a padne ti rovno na lebku. DG. Neřekne, že som mu to řekl, že mu nejde zvuk. Ty si mu to povedal, hej. Kokos, máš tam dema, celý stream a demo ti to nepovie, hej. Doslova od začiatku, jak zapne stream, tak tam máš 4 hodiny dema a ten mu nepovie, že mu nejde zvuk z hry, lol. Nepovie mu, že mu nejde zvuk z hry. Ja sa zblázim z tohto. A tak demo je zlatíčko, no. Demo je... Vždycky sa zastaví, keď môže. Jo, demo je zlatíčko, no. Je. Každý má rád dema. Ja keď som pozeral tvoj záznam z Fallout New Vegas, tak častu a toľko reklám naraz som nemal doteraz. Ale Mirec, vysvetli mi jednu vec.
Prečo by si sa díval na záznam na Twitchi, kde ti to bude púšťať reklamy a nepozrieš sa radšej na záznam na YouTube, kde to bude už mať kompletne bez reklam? Áno, je to aj bez chatu, ale čo sa dá robiť? Môžem to skúsiť, keď vám na tom naozaj záleží, do tých záznamov nejakým spôsobom nabúchať chat, ale muselo by to pravdepodobne byť tak, že budem aj mať normálne streamovaciu obrazovku, proste túto klasiku, že tuto bude chat, alebo tuto bude chat, ale vzhľadom na to, že aj tú webku pravidelne prehadzujem, tak neviem, kam by som ten chat nabúchal. Starý homie zvouka, demo je starý homie zvouka. Bol s nami aj na chate, vtedy pred 6 rokmi, kedy som prvýkrát videl Nihila naživo. Ja to mám bez reklamy tu. Ja nejsem ovec a nemám prohlížeč jak všichni. No vidíš to. Vidíš to, tak si s tým vysral, Giranžio. Čo ti poviem? Vlak vám ujel 3 darované predplatné. Malý hype train. Ale tento týždeň sme už tuším jeden mali. Takže 2 hype train za týždeň sú celkom dosť. Šueli. Nuž dobre, drahí moji priatelia, kamarádi a známi. Dáme si nejaké hlasovanie, čo vy na to? Čo si dneska prosíte za gamesu? Čo dnes? Otáznik. Disco, trisko, alebo terisko. Tak. No sú dve možnosti. Disco Elysium tiež potrebujem dohrávať, takže určite. Fallout budúci týždeň niekedy. Tento týždeň ma celkom sklamal ten Fallout, takže to si odložíme na budúci týždeň, dneska na ho nemám chuť. Podívej, videl Nihila naživo a od tej doby už jenom stárne, přibíra kila a celkově eroduje. Ani nie Nihilu, ako keď tak veľmi pomalým tempom, hej. Veľmi pomalým tempom, Vouko ne, ale tak Trojda je tu práve, pozri sa, Trojda hodil Saba a povedal, že dneska bude Vouko. Chceš sa s ním ťahať za prsty, Giranžio, chceš sa s ním ťahať za prsty? Chceš mu vysvetliť, že máš silnejšie argumenty? Zahlasujem a mizím do práce. Dobre, Gordy, dobre. Chci just chatting? Však Vouko je just chatting. Disco vyhráva. Alright, ako to je zaujímavý turn of events. Uvidíme ešte, keď pribudnem zo pár ďalších hlasov, jak to celé dopadne. Nechci? Umím odejít? Dobre, Giranči. Alright, Kotlebovcom zrušili kanál na YouTube, po piči. Nech si majú, kámo, to je úplne jedno, že ho zrušili. Aj tak si nájdu nejaký iný kanál, proste, kadiaľ budú kanalizovať, chápeš? Ešte, že tam cudzo nedáva hlasovanie za byty. Snažím sa nebyť greedy v tomto ohľade. Byty nie sú moc dobrý spôsob, ako finančne podporiť streamera. Logan Strong, ďakujem za follow, ďakujem. Ináč tieto retro piatky, čo tu bývali, nemali čísla. Či prečo sa od toho upustilo? Retro piatky, čo tu bývali, nemali čísla, či prečo sa od toho odpustilo. Čo boli retro piatky? Nikdy neboli žiadne retro piatky na tomto kanále Bubu. Čo bývalo bolo, že bola jedna hra vyhradená iba na piatok štandardne, ale bolo to dobré ináč, bolo to dobré. Prvá hra, čo bola z tohto súdka, bol Darkest Dungeon. Ale potom boli ešte aj iné gamesky, ale už si ja nepamätám, čo som to hral v piatok, možno Days Gone. A potom z Days Gone som to začal šaflovať a Days Gone som hrával aj iné dni, tak neviem. Ja potrebujem fakt hodne pracovať. No, ale pozri sa, zatiaľ ti vyhráva Disco Elysium, takže asi smolka. Ja nejsem pro nikoho, ale ide mi o princíp. Giranžio, neviem v akom kontexte, ale rešpektujem tvoje princípy určite. Retro piatok rovná sa poslal smrti. Aj to bolo asi v piatok, no. Aké piatky? Penetro piatky. Poser smrti, byl pátky, aj ten, no. Hej, máte pravdu. Když umlčíš nejaké názory, tak je nezmeníš, to je pravda, ale snažím sa niekoho umlčať, alebo snáď potláčam nejaké názory. Vyhralo Disco, čo je to veľmi prekvapivo pre mňa osobne, vyhralo Disco. Úprimne som čakal, že bude totálne zatlčené do zeme, ale tak dobré, v poriadku. Disco Elysium. Tento týždeň sme už jedno mali, dáme si druhé. Budeme robiť steady progress v Disco Elysium. Disco Elysium. Let's go. Hneď 1. septembrový deň a nie je to Vouko. What the fuck? Ne, reaguje tu na chat, na Kotlebovcov. Ja takto.
Už chápem. Ako tiež mi nie sú sympatickí, čo ti poviem. Ale Kotleba sa aj tak nedostane do parlamentu, ale za to sa tam dostanú títo. Dostanú sa tam tí uhríkovci, možno dokonca aj do vlády. Mal som sen, že som tu videl Nibiru, a však Nibiru som hral. Nibiru mám v dohratých hrách, Mirec, predsa. My by sme hlavne mali robiť steady progress vo Falloute. Hej, ale tak ma sklamal ten Fallout naposledy. Štandardne som si hovoril, že keď chcem boostnúť čísla, tak dám Fallouta a Fallout bol najhorší divácky tento týždeň. Možno som len vychytal strašne zlý deň na Fallouta, ale bolo to strašné, kámo. Keď som poslal raid 52 divákov, to na Fallout je absolútne neakceptovateľné. Necháme si to na budúci týždeň a uvidíme čo a jak. Necháme si na budúci týždeň a uvidíme, že čo a jak, hej. A kedy dáme znova Anno na streame? A kedy dáme znova Snowrunner na streame? Chat. A kedy dáme znova Aliens? Dark Descent? O takom Jiggy the Lions ani nehovorím, že jo? No jo no. No jo no. Máme tu rozohratých hier. A rozohratých hier a rozohratých hier. A ja som si ešte kúpil Graveyard Keepera nedávno v akcii a ten Heroes of Might and Magic 3 som tiež chcel zahrať. Hold bude Patrik týždeň preč. Môžeme rozbiehať hviezdná kola potom. Keď bol slabší ako Enko, tak určite zlý deň bol vychytený. No bol slabší ako Enko, Popolvar, ver tomu. Včera bol ten Nintendo stream úplne super. Možno bola trošku zývačka poslednú 3/4 hodinu zhruba. Trošku umrel chat, ale kámo, prvé 2 hodiny to išlo jedna radosť. Jednak hra dobrá, chat dobrý, všetko super, ty vole. A ja som mal asi dobré joky, by som povedal. Asi som mal dobré joky, keď som vás pri tom udržal. Kedy Witcher 2 dohrajem? Keď si ho zapneš sám a budeš si dohrávať vo svojom vlastnom čase. Ty vole, to bola ultimátna zývačka. To fakt nikto nepísal do chatu, keď som hral toho Witchera 2. Nebavilo ma to. Hra samotná by ma aj bavila, keby chat frčí, ale za týchto okolností. Nice, bude hrať hru, kde absolútne nebude vnímať chat. Chat zase nebude vnímať hru, že je líny čísť dialógy a nebude vedieť, co tam je za možnosti. Jasné, že bude vedieť, čo je tam za možnosti, lebo možnosti čítam predsa. Ty mi hejtíš Disco a môj prístup k nemu. Keby som čítal kompletne celé rozhovory, tak vždycky musím čakať na to, kedy to dokončí narátor, kedy to celé prečíta. Potom to ja musím prečítať znova, čo by niektorým ľuďom vadilo, že však rozumieme po anglicky, nie na čo to čítaš ešte raz, keď to teraz čítal narátor. Potom vám prečítam všetky možnosti, potom vyberiem jednu z možností a ideme znova od začiatku. Vieš, za to radšej nečítam to isté, čo číta narátor, a čítam iba tie dialogové možnosti, ktoré si vyberám. Ale večer nebude vedieť dialógy. Ak nebude vedieť dialógy. No musíš proste to Disco nadabovať. Všetko budem dabovať ja. Ty vole Trebíku, idi už do prdele s tým píčovaním, tak vypadni niekam inám, kurva už, ale čak daj Trebíkovi pokoj, Boha, len povedal svoj názor. Nemusíš na neho byť takýto brutálny, Davide. Bubu, ďakujem za giftica pre Mirca, ďakujem. Disco bylo teď v měsíčním Humblu. Is that so? Tak si ho dúfam poriešil, lebo je to vynikajúca hra. A tier 1 sub to Miro Mirec. Ty have given 32 gift subs in the channel. Ale to je den, to samý. A tak chcel vo venko, no. Trebík chcel vo venko, vieš, takže je sklamaný, že nevyhrala jeho Gamesa, ale zabudol som, čo som chcel povedať, to je fuk. Asi to nebolo dôležité. Na budúce to zapni s anglickým dubbingom a českými titulkami. Hneď ľudia budú viac pozerať stream, myslím, čo sa týka Witchera 2. A však mal som ho zabliť s anglickým dubbingom a s českými titulkami. Mirec, doslova tak som to mal, aj tak sa na to ľudia nedívali. 32, sakra, zase rozhadzujem. Už máš 32 giftnutých sabov na tomto kanále. To nie je také strašné. 3 Ečka, za to si už ani cigy nekúpiš, Bubu, vieš jak. Za 3 Ečka si už nekúpiš prakticky nič. To rovno môžeš giftiť saby nakupovať. No ty vole, čo poviem Trojedovi teraz? A čo poviem tuto Nikovi, že dneska sa bude hrať Disco Elysium? Frfli, je to tak, no. Potrebujem frfli emote. Ahoj, vítaj v Cudzopasnikovej družine. Čau, je Nik, nazdar. Nazdar, priateľu. No dobre, poďme na to, priatelia. Poďme na to.
Ale kúpiš za triečka, majú celkom pok sandwich v terne. Koľko plátkov salámy je v takom sandwichi? 2? Aj, určite majú pok sandwich. Takýto. No neviem, či to majú pokazané, ale 3,99 mi to hovno. A dúfam, že si to nekupoval cez mobil, Bobu. Cez mobil to neplatí. Ale kúpiš za cez mobil nefunguje táto akcia. Cez mobil máš prirážku. No, keď to stalo 3,99, tak by som to reklamoval na tvojom mieste. Darovať predplatné. A fakt to píše 3,99. Aj ti prišlo, že ti stiahlo 3,99? No, vyslovene to píše 3,99 a neviem, či je to za ojeb. Však to malo fungovať aj na Gifticaby. Toto podporuje kanál Cudzopasnik. To je taká pajčovina, kámo. Však to má normálne fungovať aj na Gifticaby. Hej, Mafie bude totálne sleeper, ale už si to povedal dvakrát, Rebi. K tomu sa už nebudeme vrácať, hej? K tomuto tvojmu názoru. Kde skeldal kurva, samé hráčky sa tu hrajou. Za chvíľku dáš bez tak zbytečný KCD a Mafii. S KCDčkom si dám pokoj, to vám sľubujem. KCDčko tento rok určite nebude. A real videohry proste ignoruješ. Kapa. Ja mám rád Vavričové videohry, nemôžem si pomôcť. Darované bude v akcii až posledný týždeň. Debated, bubu. Až posledný týždeň hlasovalo sa. Vážne si ľudia odhlasovali Disco. Či opäť sa machinoval. Nemachinovalo sa. Ja som čakal, že vyhrá Vovko a vyhralo Disco. Ja som nič nemachinoval. Prečti si to znova. Gift je za normál. Alright. Bol som debatenutý, no. Každopádne som bol debatenutý a bubulák tiež. Je mi to ľúto, bubu. Je mi to ľúto, že si bol takto nechutne debatenutý. Anyway, púšťam Disco Elysium, priatelia. Jak ste si odhlasovali, tak aj bude. A je tu Alistokrat? Chat, skontrolujte mi v čete, či je Alistokrat. Pretože to už som niekoľkokrát nasral, že som hovoril, že bude Disco a nebolo Disco. A teraz, keď som hovoril, že bude Vovko, tak bude Disco a Alistokrat nikde, predpokladám. A ide sa na vec. Niko, tebe sa ľúbi? Tebe sa ľúbi? To som rád, že som takéhoto nového, pozitívneho človeka nafarmil na tento stream. Tak sa mi to páči. Dokud Mafii nehraješ, jak neskve, tenkrát, tak not interested, akože totálne blindfolded down fakt, netuší vôbec, čo má robiť. Či čo myslíš, Nihilus? Akurát keď som neskve mu napísal, že keď dáš túto misiu na first try, tak dostal v momente backseat a prešiel tú misiu na first try a ja som mu posielal 20 ečiek. Aspoň som nebol pussy a naozaj som tých 20 ečiek poslal, keď už som to slúbil. Ale bol som nasratý na Dema, že mu to vtedy celé odbackseatoval tú misiu. To za prvé a za druhé sa mu to kurevsky rozbíjelo. Mafia sa občas zvykne, ale ja to mám, schválne to mám non-stop nainštalované, aby som mal proste furt tú vypačovanú verziu, ktorá sa nerozbíja, lebo nemám až také bugy. Občas sa stáva, hej, že niekde sa zasekne auto alebo niečo podobné a celé je to dojebané, alebo mám save, že rovno vybuchne auto alebo niečo na ten štýl. Ale v zásade to nie je problém, keď reštartuješ misiu. Nového pozitívneho človeka, neboj, po mesiaci tu nás sa začlení medzi nás. Niko, budeš sa začleňovať. Budeš sa začleňovať medzi miestnych trolkov. Bude ti drtiť prdel tiež, je mi to jasné, no, je mi to jasné. A tak sú tu wholesome ľudia ako Mirec, stále napríklad, vieš, teraz Niko. Popolvár je kinda wholesome, aj keď tiež mi už napísal, že som fast počas nejakého gameplayu. Není problém, dobre. Kto by to bylo řekl, že sa to rozbíjí, když je to od Vávry, clueless. Kámo, hlavný neznášač Dana Vávru. To ale jemu, jak tam chybila Sára v tej postelovise a teraz, jak si to povedal, tak som si spomenul, no, že tam vlastne nemal vôbec Sáru. Iba svoje vlastné salámové bradavky. Kde sú tie časy, keď sú to dostával sodu od Barsakyho? Od Barsakyho? Barsaky mi nikdy nedchcel riť nejak extra. S ním som sa iba párkrát, respektíve on si myslel, že sa hádam a ja som iba diskutoval. A on mi potom písal, že sorry za výhro teda a hovorím, že čo? My sme sa hádali, ani neviem. Ale dobre vedieť každopádne.
S Barsakým sme sa bavili o elektrických autách, no. Anyway, priatelia, pre tých, čo nevedia, ja vám to tu zhrniem, vám urobím sumarizáciu. Na strome visí mŕtvola a my sme vyšetrovateľ tejto pravdepodobne vraždy. Problém je, že máme absolútne vychlastanú postavičku, ktorá si nepamätá ani ako sa volá, pretože trošku zakalila, hej, a nebolo to prvýkrát. Trošku si spôsobila permanentný brain damage. Dneska máme, nie dneska ako dneska IRL, ale dneska v tej hre, ono sa to odohráva v horizonte nejakých 5 alebo 6 dní celá videohra, tak dneska v tejto videohre máme prehrávací deň. Nepásujem čeky, strašne veľa morality damage dostávam. A teraz ma čaká ťažký rozhovor s hlavnou svedkyňou, ktorej som povedal, že by som s ňou rád mal šuk. Ako prvú vec, čo som jej vôbec povedal, keď som sa prebral z alkoholického slamberu, alebo respektíve naša postava, keď sa prebrala z alkoholického slamberu. Jak sa dostal na túhle strechu VTF, no dostal som sa normálne. Bolo mi odhalené. Vydiskutoval som to z Hardy Boys, že si mám s ňou pokecať, takže tam som išiel. Takže pri tom momentálne sme. A mám veľmi dobrý perk, že tieto zelené terčíky mi dávajú expáče, takže to je absolútne perfektné. Anyway, môžeme sa pustiť do tohto rozhovoru. Tá hudba. Ťažký rozhovor, toto bude extrémne ťažký rozhovor, no. Tuto asi budem dostávať tiež svoječky. Welcome to the roof. Mladá žena drží v jednej ruce cigaretu a v druhej šále kávy. Below her silvery jumpsuit, an athletic young body, built long and lean. Pod stříbrnou kombinézou atletické mladé telo, dlouhé a štíhle. I'm sorry for the mess down there. The cleaning lady hasn't come by in days. I'm beginning to wonder if she ever will. Máte tu pekný výhled. Prvá možnosť. Druhá možnosť je tu uklízečka. Myslím, že ji potřebujú. Postupuj zdvořile. Na zdvorilosti není čas. Máme na vás otázky. Pokračuj ve spiechu. Ja by som začal zdvorilo, no, vzhľadom na to, čo už sme jej narozprávali pri prvom rozhovore. Elektrochemie pracuje jak má. No, ako som prispôsobený elektrochémii. Mám tu svoju elektrochemickú čapičku na sebe. Oh yes. Legends of room number 1 have made their way around the building. Nejaký prefajčený hlas má tá ženská. A nerobí nič, iba fajčí. Ťažký rozhovor zažiješ, keď ti Oli dojde oznámiť, že nabúchal susedovú dceru z prvého poschodia. Myslím, že tam žiadna taká nie je, aspoň zatiaľ. Ach áno, legendy z pokoje číslo 1 obešli celou budovu, prý se tam otevřel portál do pekla. To áno, Disco Inferno. Peklo, nevíte, o čem mluvíte. Sú tam víry temné energie, ale ne do pekla, do iného místa, do tretího místa, ktoré sa hodne liší od našeho sveta. Samozrejme, najviacej výrde je odpoveď, ako ju vôbec môžem dať. Ako hovorím, jak cigán, zapáže zem a prohulenej hlas furt nikde. No to nie je úplne pravda, Nihilus, ja som ťa počul rozprávať. Čuráky přes tepláky, samozrejme. Disco Inferno to bolo. They also say that's why the cleaning lady quit. Because of the infernum. I'm Kim Kitsuragi. I'm a detective from Precinct 57. I believe you have already met my colleague from Precinct 41. Jo, a Kimovi som povedal všetky tie svoje prehrešky, ktoré som mal voči tejto osobe, s ktorou sa práve rozprávame. Kim je o všetkom informovaný. Have I ever? This man has an unforgettable way with words. Inak zobral som zo pár z tej M, alebo M&S a potom som zobral Mikarauta. O čom hovoríš, Spoon? Absolútne nemám šajnu. Ale ty sa asi bavíš s Trebíkom, že jo? Nič, idem pomaly plniť včerajší slub zatím. Čo je včerajší slub? Radiátor. No jestli tento muž umí zapomienutelne zacházet se slovy. Asi si mne s někým pletete, jsem jen obyčejný přízemní strážce zákona. Za svými slovy si stojím. Rád bych stál svůj předchozící komentář. Vzhledem k situaci, ve které se nyní nacházíme, se mi zdá nemístní. Nie, stojím si za svojím za každých okolností. Že s ňou chcem mať šuk. She tilts her head to the side and smiles. Vaporizes from her coffee cup.
It's almost imperceptible in the cold wind, but the blood vessels on her cheeks and neck dilate. Miss, we are investigating. Podľa mňa je stále pod the man who vplyvom. was hanged. Idem aj ja na The kafe raňajky, tak people responsible dojdem na have asked me to zábavu. talk to you. Jasné, Niko, jasné. Slečno vyšetrujeme vraždu muže, ktorý byl obiešen, podívá se dolů na dvůr. Lidé, kteří jsou za to odpovědní, nás požádali, abychom si s vámi promluvili. I see. Zamýšľanie potáhne z mentolové cigarety. Be careful. Ask something else first. When you go there, use words like, I hear you have been through something difficult. Až se dostanete k tomu, použij slova ako slyšel jsem, že ste prožila něco těžkého. Naša sugestívnosť nám občas helpuje, ale občas je úplne mimo. Všiml jsem si, že váš pokoj je blízko mého, mám osobní otázku. Řekli nám, že ste prošla něčím těžkým. Something difficult? I've been through at least half a dozen difficult things. Which one do you mean? Byla ste sexuálne napadená slečno? Zapomeňte na to, nechci mluviť o takových sračkách. Kámo, najpolicajnejšia odpoveď. Byla ste sexuálne napadená slečno? By sexually assaulted, you mean raped? Rýchle si potáhne, aniž by to vyvedlo z míry. Yes. It's a bit early in the morning for raped, isn't it? She sounds positively buoyant, vivacious, Naprosto totally unbothered. bezstarostne. Vlastne už je odpoledne. Is it? Primouří oči a rozhledne se. Jarní slunce je vysoko na obloze, dole se míhají lidé. It is afternoon. Time flies, man. Čas letí, no. Takže ste nebyla? Yeah. I'm gonna go with not raped. I don't want to say that shit about him. Nechci o ňom říkať takové kraviny, ja si posuniem webku, lebo som si uvedomil vlastne, že nám tak trošku zavadzia. Dáme ju sem. Taktok. Řeknu neznásilnená. Nechci o ňom říkať takové kraviny. Tell them it's not my style. They'll have to, if they want to jazz up the charges, they'll have to get someone more, rapeable. Řekněte jim, že to není můj styl. Budou muset, víte, jestli chtějí vylepšit obvinění, budou muset sehnat někoho víc, hledá to slovo a pak pokrčí rameny znásilnitelného. Are you saying that you were asked to tell us you were assaulted? Chcete nám povedať, že vám povedali, aby ste povedali, že ste bola napadená? Not explicitly, but I understood what they meant. It wouldn't hurt to spice things up a bit. Some assault and battery. Sexual assault, maybe. It was clear the latter would be spicier. Nevyslovene, ale pochopila som, co ti mysleli. Neškodilo by trochu okořeniť. Nejaká napadení a ublížení na zdraví, možná sexuální napadení. Bylo jasné, že to druhé by bylo pikantnejší. Titus vás požádal, aby ste to pro nás okořenila. Ste si istá, že ste nebyla znásilnená? Co se stalo mezi vámi a oběti? Co mi o něm můžete říct, jméno či věk? Za co ho pověsili, když za znásilnení? Najskôr sa opýtam na toho Titusa, to ma zaujíma úplne najviac zo všetkého. Pretty much. V podstate áno. V obou rukou svíra šale kávy. Warming them. Zahříva si je. Ste si istá, že si nebyla znásilnená? I'm 89% sure. Som si istá na 89%, ty vole, to je boha celkom nízke percento. In my book teda. In my book 89% si byť istá, že nebola znásilnená je celkom málo. Rozumím, 89 je dosť, ideme dál. Znamená to, že si nejste na 11% istá. You know how it is. Víte, jak to chodí. Do you? Víš? Vlastne nevím, jak to tedy je. Vím? Maybe you don't. Možná nevíte. Popeli přistane na kombinéze, setřesi ho. No viem, bola nadrogovaná. In conclusion, officer, I'm gonna go with a mild to medium not raped here. Závěr, detektíve. Přikláním se k mírnému až střednímu stupni neznásilnení. A sexuální napadení je závažná věc, potřebuje od vás seriózní prohlášení. Zní to, jako by se něco stalo a vy to nechcete přiznat.
Nikto si nezaslúži byť znásilnený. Ani jedna z tých možností sa mi úplne nepáči, pravdu povedať. Vyťahni 20 z peňaženky, ukáž jej a povedz, zvýšilo by toto percentá pravdepodobnosti, lenže ja nemám 20, kámo. Spoon, ja mám 3,94, actually by som si od nej mohol vypýtať nejaké peniaze. A to sa jak pozná, na kolik percent je znásilnení. To záleží asi od dotyčnej osoby. Možno aj od oboch. Sexuálne napadenie je závažná vec, potrebuje od vás seriózny prohlášenie. Serious. Dlouze ťažce potáhne z cigarety a protáhne si krk. You hear cracking in her shoulders. Slyšíš, jak ji praská v ramenou. Let me make this 100% clear then, officer. I was not sexually assaulted. Would I be this flippant if I had been? Nebyla som sexuálne napadená. Bagatelizovala bych to takhle, kdyby áno. Co sa stalo medzi vámi a obetí? We partied. Pářili sme. Spoon, mám pre teba jednoduché riešenie. A pre Bladerina mám tiež jednoduché riešenie. Ale chvíľku počkáme, kým skončí reklama. Mala by to byť iba 30 sekundová, takže za chvíľku je koniec. Skončila reklama? Myslím, že hej. Ja viem, ty volala, ty ma počuješ aj cez reklamu, what the hell. Nebola, ale teraz bude. Rapey. Ale zmeškal som tú časť. Ktorú časť si zmeškal? Počkejte, pářili. Kde som to už slyšel? Myslíte ako na nejaké narozeninové oslavie? Jak ste pářili, ukáž na svoj nafoukli obličej, tak jak to delám ja. To je dobrá možnosť. With all due respect, sir, I think we partied a little harder than that. Aha, oni pářili viacej ako môj nafoukli obličej, okej. Nikto nepáří tvrdej než ja. Tvrdej než tohle. Ukazuj dal na svoj obličej. Nevedel som, že je to fyzicky možné. Oh, it is. You're still alive. Vy pořád žijete. What did you do when you partied? We drank, sir. A lot. For weeks, basically. We had that effect on each other. We made each other drink harder. That's why I liked him. Nutili sme sa pít ešte víc, preto som ho mala ráda. Takže ho mala rada. What else? Stimulants. Speed also has that effect, making you drink harder. And then drinking harder makes you do more speed. It's quite the combination. We also had sex. Byli ste milenci? I guess you can say that, yes. A bit. Lovers is such an emotional word. But there was something there. We did enough drugs for there to be. Milenci je takové emocionálne slovo, ale niečo tam bylo. Brali sme dosť drog na to, aby tam niečo bylo. How did you two meet? Ako ste sa spoznali? Downstairs, at the bar. He was on some sort of assignment, a military man, as you probably know. Had a cool, scary scar. U baru byl na nejaké misi vojak, jak asi víte, měl parádní desivou jízu. She appears aloof, but that scar part, the scary, is stressed and drawn out. What's that about? Apprehension? With longing. She misses him. Stýská sa jí po ňom. Takže ho naozaj mala rada. Kokos, už nikdy viac by som nešiel na takúto pářbu. Ty vole, ja si tiež neviem. When was this? Kdy to bylo? A month ago? Something like that. Musí to pro vás byť ťažké? Ukáž na dvor, pořád ho tam vidieť. Oh, yes. I have multiple viewpoints. From the roof, out of the bathroom window, in my dreams. A bitter cringe. It hurts. You look to the lieutenant. Podívej sa na poručíka. You called us, the RCM. Zavolal si nás, RCM. Yes. Takže ona to bola, kto nás zavolal nakoniec. OK, ten telefonát, ohlášení toho obiešení, to ste byla vy. Počkaj, nepovieme nič. Je to aj tak jasné, že to bola ona. I made it. And I would appreciate it if you didn't tell everyone. In Martinez, they call it snitching. Hej, v Martine sa tomu říká práskání. V tomto ohľade je to celkom pochopiteľné, ale nebudeme to aj tak nikomu vešať na nos. Reporting crimes is confidential in Revachol, miss. Kým so mnou súhlasí, než budeme pokračovať. Pokud je to práskání, tak proč to deláte? Hlas volajícího byl zastřený. No tak bola nadrogovaná, ty vole. Bola nadrogovaná, ožratá, je to jasné, prečo bol zastřený.
Než budeme pokračovať, pokud je to práskanie, tak proč to děláte? Because I couldn't handle it anymore. None of these people called. He just kept hanging there. Then they started stripping him. Protože som to nezvládala. Protáhne si hlasy s houstne odporem. Nikdo z těch lidí nezavolal. Prostě tam pořád visel. Pak ho začali svlékat. Tearing off his armor, demeaning him, throwing rocks at him. Hlas volajícího byl zastřený. I didn't exactly disguise it. I just muffled the mic and nicked the landline a little. Ja som ho přímo nezastírala, jen jsem stlumila mikrofon a trochu nabourala pevnou linku. Nabourala jak? With nail clippers. And I diverted some radio fuzz into it. Into the cold wire. Which landline? The one downstairs, officer. I used the whirling landline. Proč si dělala takové problémy? Ona poškodila telefon. Pri tom volaní, to je veľmi podozrivé. Jednak, že ju to napadlo. Druhák, že to vôbec vedela spraviť. Ja som z peňaženky vybral čas na karty a nosím len to. Ja nosím stále peňaženku, ktorá vyzerá, ako keby som ju vytiahol z lega ináč. Mám ju asi tak 13 rokov. Je totálne zodratá, plátená peňaženka, ale skvelo mi sedí vo vrecku, ale je extrémne potrhaná už. Pomaly by som aj potreboval novú, ale mám rád túto. I don't know, sir. It was stupid. I was drunk too. I was probably afraid the union was listening in. Locals say they have ears in the wires. Tak to dropnem, uvidím, čo sa stane. Keby. Gentleman Store. Doplnky na cesty peňaženka. OK. Peco, ďakujem za giftica pre Spúna, ale opäť pripomínam, jak už sme zistili dneska, tak giftica by nie sú zlacnené, hej, v rámci tohto septembru. Pecún gifted a tier 1. Takže SPOONSVK preferovaná možnosť, ako ušetriť peniaze, je kúpiť si viacnásobný sub, viacmesačný sub. Nevím, pane, byla to hloupost, byla jsem taky opilá, nejspíš jsem se bála, že mě odbory odposlouchávají, místní říkají, že mají v linkách štěnice. Thank you for making the call, miss. It was the right thing to do. Robila si správnou věc. I didn't want to, sir. And he's still hanging there. We will move the body to the morgue today, miss. Tělo dnes prevezeme do márnice, slečno, nebojte sa, no to o tom trošku pochybujem, kým nedával by som takéto veľkohubé vyhlásenia, pretože nie som ani len blízko k tomu, aby som zvesil tú mŕtvolu odtiaľ. Keď máš peniaze, nemusíš šetriť, OK, Peco, OK, to rešpektujem, zvláštne, že nemáš tie 3 saba v tom prípade. Mňa najviac vytáča TZP kartička. Je to 2-krát väčšie než kreditka a je to len posraný papier, zatavený v plaste, ktorý sa ti za pol roka rozlepí. No. Čau Meldoník, čau. Co mi o ňom môžete říct, je jméno, oči, věk? I'm sorry, I can't do it. Not right now. Later, maybe. I keep seeing him. Like he is now. I can't talk about his... I don't know. Je mi líto, ale nemůžu to udělat, potáhne z cigarety, teď ne, možná později, pořád ho vidím, jako teď, nemůžu mluvit o jeho, já nevím, vlasech. Další nadechnutí, nervóznější. I know it's difficult, miss. We can return to it later. Si tichšie ako hra? Neexistuje. Ale však nekecám do toho, keď sa nará točí. Ja mám to zle nastavené, čiže treba to prerobiť. She Teraz si nikto meant she nesťažoval. sees him in her dreams. Chtěla říct, že ho vydá ve svých snech. Bude mal musieť nájsť nejakú lacnejšiu, lebo 66 eko, to je trošku prepal na mňa, ty vole, 66 ečiek za peňaženku je celkom dosť. Také som ho videl ve snu. You have? Not like I do, I imagine. Vy taky? Asi ne tak ako ja, předpokládám, dokouřila cigaretu, je čas zapálit si novou. She sees them in each other's arms. Ste ve vzájemném obětí. Vidím ho jako sebe. Tuto časť našeho rozhovoru raději ukončíme. Ste ve vzájemném obětí. Yes. And then he's dead. His mouth agape. Podívá sa do svetle zelené krabičky, cigaret vytáhne další, chystá sa jej zapáliť. Vidím ho ako sebe. Keď hovoríš priamo do majku, tak pohoda, ale keď sa pozeráš na hru, tak je toho dosť tichšie. OK.
Dobrý insight, Meldoník, dobrý insight. Dáme si takto mikrofón a budem stále rozprávať do mikrofónu. Doslova mám tabatierku za 3 z AliExpressu, ktorá má priehradky na doklady a max spokojnosť. Bez tak platím všade, skoro len kartou. Ja platím aj cashom, no. Potrebujem mať priehradku na cash. Vidím ho ako sebe. She dips the cigarette in the lighter's flame and inhales, then looks at you. Ponoží cigaretu do plamené zapalovače, vdechne a podíva sa na tebe s plícemi plnými kouře. I can see the similarity, yes. Áno, vidím tú podobnosť. Vydechne nosíma dýrkama. Vzduch je cítiť mentolem. Funny. Zvláštní, řekne poručík tiše. Funny how? Jak zvláštní? Nothing. I also saw him. We had a long inspection and that sort of thing sticks with you. Nic, kývne smerom ke dvorku. Taký som ho videl. Ďalili sme dlouhé šetření a takové veci na človeku ulpí. Poďme dál. In my dream, he thinks, he said, I failed his children. You glance at the lieutenant, then back to her. V mém snu, pomyslí si, řekl, že jsem sklamal jeho deti. Podíváš sa na poručíka, pak sa vrátiš k ní. Za co ho poviesili, když za znásilnení? Za 4 už tam jdou koupit docela luxusní peněženky i s oddílem na mince. To by u nás stálo aspoň 8 eur. Ako 8 ečiek by som za peňaženku dal, no 66 je už celkom rozdiel. Za co ho poviesili, když za znásilnení? He had something to do with the strike. One has been roiling since I got here. Rotten timing. But you probably know all about it. Měl něco společného s tou stávkou. Ta se táhne od chvíle, kdy jsem sem přišla. Mizerné načasování, zamyslí se. Ale vy o tom nejspíš víte všechno. And his role in this strike was... Jeho role v té stávce byla jaká? I think he was in a security detail. He was ex-military, worked for Wild Pines, and against the Union. We didn't discuss work much, if you know what I mean. But I understood it was dangerous. Myslím, že byl v ochránce. Byl to bývalý voják, pracoval pro divoké pínie a proti odborům. O práci jsme se moc nebavili, jestli mi rozumíte, ale pochopila jsem, že je to nebezpečné. Nebezpečné? Jak se to číta správně? And they lynched him for it? A za to ho linčovali? She nods. Odkud vás Valchařovi hoši znají? They're frequent guests. Downstairs, they have a booth for union members. They're probably down there now. Jsou to stálí hosté. V přízemí, podívá se na podlahu, je vyasfaltovaná. Mají tam kantýnu pro členy odboru. Nejspíš jsou teď dole. Jak jste se seznámili? Čau, Goži. Over drinks. It's been a long, boring winter. Kokos, povedzte mi, chat. Teraz, keď prišla Gojira, či mne toto príde ako náhoda. Keby mala táto klasie Miss Disco tanečnice Oranžska, keby mala okuliare, tak vyzerá ako Gojira, nie? Nie je úplne, ty vole, jednak jednej. Doslova neočkriepiteľná podobnosť. Pažili ste? A little, yeah. Like you partied with the deceased? Ako ste pažili sa zesnulým? No, not as hard. Ne tak tvrdě. I'm sorry to have to ask this, but have you had a physical relationship with any of the Hardy Boys? Je mi líto, že sa na to musím zeptat, ale měla ste s některým z Valchařovic chlapců fyzický vztah? I have. Měla. S kterým? Which ones, sir? S kterými, pane? I don't remember precisely. Titus, obviously. But as I said, it's been a long winter. Už si přesně nepamatuji. S Titem, samozřejmě, ale jak jsem řekla, byla to dlouhá zima. Ale má podstatně iný vibe, ako Goji, to je pravda. Táto klasie má taký alfa vibe a Goja nemá alfa vibe, by som to povedal. To je ako strašná kurva, ako táto klasie. Dúfam, že nemyslíš Gojiru. Táto klasie, tak čo, baví sa, no, čo ti poviem. Ja som taká vychudnutá do ksichtu. Neviem, vyzeráš možno na skríne. Lebo som pláčko. True, no. Toto nie je pláčko. Doslova sme za ňou prišli, že znásilniť ťa. Tak by som to nenazvala. To nie je to správne pomenovanie.
Could that have been part of the reason they hanged him? Mohlo to byť jedním z dôvodu, prečo ho besili? Mohol to byť dôvod, prečo ho linčovali? Žárlivosť? I hope not. Actually, I know that's not the reason. I'm careful about that kind of thing. Not crossing the wires, you know? But that's probably where they got the rape idea. Dúfam, že ne odmlka. Vlastne vím, že to není ten dôvod. Na také veci si dávam pozor. Neprekračovať čáru, víte. Ale nejspíš proto je napadlo to znásilnenie. Nemá, je v posteli nudná. Kto akože? Teraz o Gojire hovoríš, predpokladám. Co ti myslíte? Men like that? I don't know. It's the way their imaginations work. I suspect it's what they'd like to do to me. Tihle chlapi, ja nevím, další pauza. Je to spôsob, akým funguje ich predstavivosť. Mám podozrení, že by mi to rádi udelali. Ako to znásilnenie, hej? Není to znásilnenie, když to útočníka nebaví. Neznám žádnou inou osobu, ktorá by byla nudná v posteli. A Gojiru poznáš do tejto miery. Nihilu, že o tom môžeš takto povedať. Možno by si bol prekvapený. She changes balance from one foot to another, crossing her legs. Prenese rovnováhu z jednej nohy na druhou a prekríží nohy. Ďakuj, že ste nám to všechno řekla, slečno, uzavři. Tu určite bude nejaký check 100%, keď kliknem na túto možnosť, ale aj tak na ňu musím kliknúť. She breathes a silvery sigh of relief and weariness. The air on the roof feels humid. Zvučne vydechne úlevou a vyčerpáním. Vzduch na streše je vlhký. Že vyhlásim, že musím byť strašne nudný človek v posteli. Nie, ale Magnifik ma pozná do takej miery, že vyhlásil, že musím byť strašne nudný človek v posteli. Kámo. Ja... Ako, nechcem toto nejakým spôsobom hodnotiť, hej, ale Magnifik je strašne mimo človek pri všetkej úcte k Magnifikovi. Takže vyslovene, keď niečo on povie, tak by som bral veci tak, že asi to bude skôr naopak, ako povedal on. Should we head by downstairs, officer? We may have things to discuss there. Mieli bychom sa vrátiť dolu, detektíve. Poručík sa na tebe podívá. Možno si tam budeme musieť promluviť. As he says so, you feel the young woman looking at you and get a feeling you can't quite put your finger on. Ako... A suspicion? Moja skúsenosť s Magnifikom do Mimaru, keď sa pýta, že naopak je, že keď on niečo povie, tak ja to vidím viac menej naopak, presne ako to vidí on. Zhruba, veď ja viem, kde je pravda, tak samozrejme, že ty vieš, alebo aspoň tušíš. Ono zase hodnotiť samého seba, to je vždycky taký subjektívny pohľad, vieš, ako to hodnotiť by mali druhý, ale neviem, či tu máme niekoho, kto to môže hodnotiť objektívne. Takže všechny Saby a Dona posílať ke Gojire. Do Mimaru, nechápam toto premostenie. Nie, fakt nechápam. Ne, on trefil hrebíček na hlavičku. Jak si ženská nenechá olíznúť palec na noze, tak proste nechceš. Tak to proste nechceš. A to vieš, či Gojira si nechá, alebo nenechá oblízať palec na nohe, ja napríklad netuším. Když to žíká, cítiš, jak sa na tebe tá mladá žena dívá a máš takový pocit, ktorý nedokážeš presne pojmenovať podezření. Měl som ešte nieco, než pôjdeme, maličkosť. She nods. Silvery cigarette fumes disappear into her mouth. Jak sa jej menujete, slečno, do protokolu? Clasier Amandu. Clasier Amandu. A odkud ste? Vredefort, Republic of Oranje. Co je Oranžsko? Shit keeps on giving. No povedal som, že nie. A preto som nudný človek v posteli. Ja som myslel, že sex je o tom, aby sa to obom páčilo. Ale čo ja o tom viem, som bola 12 rokov v kláštore. No jo, no. Na čase si vyhodiť z kopítka. Ale ženy často říkají ne a pak sú znásilnené na 89%. Co je Oranžsko? A bad memory, Špatná officer. vzpomínka, detektíve. Špatná vzpomínka na co? Of lilacs and lightning, parks, glass, duraluminum. Vredefort is a conference city. It's always autumn there. And night, at least it was for me.
Redeford je konferenční město. Je tam pořád podzim a noc, alespoň pro mňa to tak bylo. What's so bad about that? Co je na tom tak špatného? Tiež moja otázka. To v Oránsku majú všetci takéto libido, alebo ako napríklad v Námestove, čo sa teraz šíri syfilis, každý s každým sa tam jebe. Tak vieš, jak... Viem, že aj v Trebišove a celkovo na západnom Slovensku, na východnom Slovensku mali veľký problém so syfilisom. A šírilo sa to väčšinou, pokiaľ viem, tak z rómskych komunít. A odtiaľ boli trebárs prostitútky, s ktorými sa zmiešali aj working class heroes a tí to potom doniesli domov a potom zrazu mal syfilis každý, vieš, jak. No, niekto býval roky v kláštore, niekto je zas internetovej panic, sviednení rúžovej, I guess. No vidíš to, Nihilus, vidíš to, jak sme si to pekne vysvetlili. Co je na tom tak špatného? Nothing. If you're no longer there. The conference centers are filled with people who get angry at you if you do something wrong. Udelala ste niečo špatného? Sooner or later, everyone does. Kolik je vám let? I'm 28. Je mi 28, dá si šluka. Co děláte, slečno, jaká je vaše specializace? Something stupid. Něco hloupého? Want to hear what's stupid? Somewhere in a one-room apartment on Boogie Street, a young man shows patrol officer Tilbrook his genital warts, asking if they're cancer. Chceš slyšet, co je hloupé? Někde v jednopokojovém bytě na Skočné ulici ukazuje mladý muž hlídkujícímu strážníkovi potočnému bradavice na svém přirození a ptá se, jestli to není rakovina. His partner, Emil Mullins, can't be there. He's in another apartment with another man who's showing him a dead dog under the radiator. It's dead, Mullins says. No, the man replies. I touched him. He's warm. Jeho partner Emil Mullins tam nemůže být. Je v jiném bytě s jiným mužem, který mu ukazuje mrtvého psa pod radiátorem. Je mrtvý, říká Mullins. Ne, odpoví muž. Dotkl jsem se ho. Je teplý. Leží pod radiátorom. Čuduj sa svete, je teplý. Radšej internet než kláštor, alespoň pro 12-letého chlapce. I guess. Kámo, 12-roční chlapci na internete sú absolútne zrúdy. He's warm, Mullins replies, because he's under the radiator. Je teplý, odpoví Mullins, protože je pod radiátorem. Ste policajtka? No. More stupid. Oraný's lit. Ne, něco hloupějšího. Oranžská lit. Oraný's literature. It's what I studied at the university. O čem je oranžská literatúra? Fear of failure, fear of death, how it sucks to be Oranese. All national literatures are... Only the name of the nation changes. Strach ze selhání, strach ze smrti, jak je na nic být oranžanem. Všechny národní literatury jsou takové. Mění se název národa. If that's true, then Revacholian lit would fit you like a glove. Pokud je to pravda, pak by ti revašolská lit seděla jako ulitá. Jesus, nežárli Gojira. Za to, že ona nie je policajtka. Však ani ty nie si policajtka vlastne, Goji. A mohla by si to skúsiť. Mohla by si sa pridať ku zboru. Zase tá úchylka na pouta. Kde? Odkiaľ toto zase vyšlo? A Skalit, co s ní děláte? Nothing. I do nothing with it. Jak si teda vydelávate peníze? Peníze sú veľmi dôležité. Ukáži nejaké peníze. Cool. I've made more money by just being than I have with Oraný's lit. Super, podíva sa na černou bankovku v tvé ruce. Vydělala jsem víc peněz jen tím, že jsem byla, než oránskou lit. Byla co? Many things. A roller skating instructor, a secretary, Miss Oranie 37. Mnoho vecí, instruktorka jízdy na kolečkových bruslích, sekretářka, Miss Oranžsko 37, usmieje sa. It's the world's most tired smile. Je to ten nejunavenejší úsmiev na svete. Miss Oranie, now there is something you should linger on. Miss Oranžsko, to je něco, u čeho bys měl setrvat. Nebylo by jen nevhodné u toho chvíli setrvat? All things considered, very. Now linger. Když se to tak vezme, velmi, a teď setrvej. Co je to Miss Oranžsko 37?
It's a beauty pageant, held in the year of our century 37. Je to soutěž krásy, konala se v roce 37 našeho století v Oránsku. Co je to soutěž krásy? It's a competition for stupid girls. Men look at them and choose the most beautiful. Ďalšia možnosť, co je to krása? When you have the fewest deviations from the norm. I've been told it's a type of mediocrity that I possess. Když máte co nejméně odchylek od normy, bylo mi řečeno, že je to ten typ průměrnosti, který mám. Takže jste byla nejkrásnější. Takže jste byla hloupá a průměrná. Takže jste byla nejkrásnější. Yes. And for that, I got a crown and a sash and a scepter. And a scholarship to study at Ranny's lit. Rozumím. I would offer you coffee, but it's garbage. Literally tastes like poison. Gestem ukáže na stůl. Nabídla bych vám kávu, ale je to odpad, doslova chutná jako jed, napije se. Ja nemám výšku a keby idem do zboru, tak ma jebnú niekde na obvod a nemôžem zostať tu, kde som. Si dorob vysokú školu, ako nikdy nie je neskoro, Gojira. Keď ti potom srdce piští, není problém urobiť si titul. Budeš pekne diaľkovo chodiť študovať. Hlavná postava je cudzo, keby robil len zlé rozhodnutia. Ako áno, hej. V podstate je to pravda. Mohli bychom sa podívať do vašeho pasu, prosím. I'm afraid you can't, officer. Obávam sa, že nemôžete, detektíve. Why is that? Because it's buried in a sealed plastic bag at an undisclosed location on the coast, along with cash and airline tickets. Protože je pohřbený v zapečeteném igelitovém pytli na neznámém místě na pobřeží, spolu s hotovostí a letenkami. Thank you for your candor. Why? Děkuji vám za upřímnost. Proč? They say so in your tourist brochure. Keep travel documents away from your person when west of the river. Píšou to v turistické brožure. Když se na západ od řeky cestovní doklady mějte někde jinde. Jsem si celkem jistý, že mám právo požadovat váš pas, slečno. Jak mám vědět, že jste nám dala své pravé jméno? If I were to lie to you, I would come up with a more mainstream name than Clausia Mondu. It's a weird name. Jsem si celkom jistý, že mám právo požadovat váš pas, slečno. Look, officers, I like this place, but I don't want to be stuck wandering the city like a ghost after being robbed of my travel documents. I don't want to become an indentured servant in a brothel on Boogie Street, and I don't want my relatives to pay the ransom. Nechci sloužit za stravu a byt v bordelu ve Skočné ulici a nechci, aby moji príbuzní platili výkupné. Keby si dorobím, tak to nestíham, mám 32 a do 35 sa môžem prihlásiť a nemám peniaze na externé štúdium. A nikto mi ani nezaručí, že ak dám BC, tak tu zostanem. Veď teraz idú voľby, kto vie, čo zase bude. A tak je to stále, ako to je pravda, no, s tým súhlasím. A aj tak asi by ťa to sralo byť v policajnom zbore. Víte, co to je pasy, pane redaktore? Neviem, pane Nihle. Okidoki. Nalejte si další kávu. Děkuji vám, to je všechno. Vše do protokolu. The record. So official. Máte tu pekný pokoj. Yeah. It's pretty deluxe. Je docela deluxe. No one likes to talk about their dirty laundry and their empty bottles. Maybe if you phrase it emotionally. Nikdo nemluví rád o svém špinavém prádle a prázdných lahvích. Možná, že když to formuluješ emocionálně. Co tady děláte v cárech vířící? Rozhledni se kolem sebe. Nerad to říkám, ale všude to tu máte smutné. Máte tam dole pěknou sbírku léku na předpis. Dáme tuto druhou možnost. Yeah. I've contaminated it pretty bad. Mám to tu zle kontaminované. To proto jste tady venku? The contamination spreads from room to room. First, I escaped upstairs. The sad got that too. Then I found the handle for the summer door. Přikývne, kontaminace se šíří z místnosti do místnosti, nejdřív jsem utekla nahoru. Smutné to tam dostalo taky. Pak jsem našla kliku od balkónových dvěří. Jaká je přesně povaha této kontaminace? For me, it's a mix of me with a lack of cleaning services. How about you? Pro mě je to kombinace mě a nedostatku klidových služeb. A pro vás?
talk around the establishment is, you have an industrial sad spill in there. Po celém podniku se povídá, že tam máte rozlitou kaluž průmyslového smutku. Poklepe podpadkem na střechu. Somewhere below, military grade sad is dripping off the walls. You should say the first thing. It's honest. It will lead to introspection. Vypali barák a se to nešíří. To je to, že ja som tiež súčasťou kontaminácie. Někde dole kapé ze stěn smutek vojenské třídy. Měl bys říct první věc, je to upřímné, povede to k introspekci. Něco je špatně, ukáž si na hlavu, v mé hlavě, v minulosti. Je to démon, který je cítit s radou a meruňkama. Něco je špatné, dáme toto, něco je špatné v minulosti. That's where it always comes from, isn't it? From the head and from the past. Je to pocit bílý a plný zmaru, plynný, neviditelný, smrtící, je to všude. Sounds like an advanced form of what I've got, with a bit of old love sprinkled on top. To znie ako pokročilá forma toho, co mám ja, posypaný trochou staré lásky navrch. Vôbec to nevypadá ako láska. Are you sure? Love is terror. Ste si istí? Láska je hrúza. Vydechne veľký oblak mentolového kouře, vychutná si ho a pak ho pomalu vypustí. Co tady děláte v cářech vířící? I'm wintering. Už i to peníze ti sere do vysílacího času? Zabal to? Dohrám Disco Elysium a zabalím to, jo? Skončíme s týmto fiestovaním ranným. Zimuju. How long have you been staying here? Jak dlouho už tu bydlíte? About 4 months. I came in November. Počítá, asi 4 měsíce. Přišla jsem v listopadu. Proč tady? Here in the Whirling, here in Martinez, or here in Revachol? Tady v Cárech. Because it's the funkiest building in Martinez. And because all the other buildings are bombed to hell. Protože tady je to nejvíc funky budova v Martineze a protože všechny ostatní budovy jsou rozbombardované. Máte tam dole pěknou sbírku léků na předpis. Thank you. I've put a lot of time and effort into it. Děkuji vám, věnovala se mi spoustu času a úsilí, řekne bez znatelné ironie. Technically, possession of narcotics is legal in Revachol, but you should still reprimand her. Technické držení drog v Revacholu legální, ale i tak by si ji měl pokárat. No, don't listen to the stiff. Be cool. Neposlouchej toho suchara, buď v pohodě. Drogománie není nic, na co byste měla být hrdá, slečno. Je docela působivá, jak se vám podarilo nazhromáždit takovou zásobu? With money, sir. It's not exactly the NT-star size caboodle I intend for it to be one day, but it's getting there. Za peníze, pane, potáhne si. Není to zrovna kopice antistárovej velikosti, jak jsem si přála, aby jednou byla, ale už se k tomu blíží. Jo, buď v pohodě, nějaký ten prášek sem, bylinka tam, kde je co špatně. Rock and roll star who liked to do drugs. He did so many drugs, he eventually mutated. Antistar je, nebo byl hvězda vespertínského rock'n'rollu, která ráda brala drogy. Brala tolik drog, že nakonec mutovala v mrtvolu. Ta sbírka obsahuje nakra, protilátku proti opiátům. Comes in handy when you've done too many opioids. Hodí se, když jste si dal příliš mnoho opiátů. Is that something that happens to you often, miss? Stává se vám to často, slečno, jeho tón není agresivní, jen zvědavý. Better safe than sorry. Opatrnosti není nikdy dost, potáhne si a usměje se. Zdá se, že máte mimo jiný preptid. Oh yes, one of my favorites. It cures many ailments. Áno, jeden z mých nejoblíbenějších, léčí mnoho neduhů, jako které. Like not being able to stay up for 36 hours, not being happy. It cures those ailments. It's just a merit speed molecule, basically. Třeba nebýt schopen zůstat vzhůru 36 hodin, premýšlí. Nebýt šťastný, tyhle neduhy to léčí. Je to v podstatě jen zrkadlo a molekula speedu.
Super, nejaký som si vzal pro osobní potřebu. Ukáži preptid. Huh? Motherfucker took my peptide? Looks like you owe me one, officer. I'm talking serious corruption here. Co? Podíva sa na drogy ve tvé ruce. Ten hajzl mi vzal preptid. Vypadá to, že mi něco dlužíte, detektíve. Mluvím tu o vážnej korupcii. This does not amount to actual corruption. I can easily log it under confiscation. Nejedná sa o skutočnou korupcii, klidne to môže zapsať pod konfiskaci. Robbed by common highwaymen. Řekne si s úsměvem, okradli mne obyčejní loupežníci. Však v mŕtvolu zmutujem všichni, proč si tú cestu neužít? I guess, ale záleží na tom, ako skoro začneš. She's not angry, but it's true. She's gonna have to find some more peptide now. Nezlobí sa, ale je pravda, že to bude musieť sehnať další preptid. Mám na vás další otázky. No ja som vedel, že tu bude ček. Nereálny ček, bráško. Podívej sa do očí. Na to potrebujem vôľu a nemám žiadnu vôľu. Ale možno budem mať, pretože určite z equipmentu asi nič nehodím na vôľu. Ale jak to, že mám iba 2 vôľu? To mi vysvetli. Keď mám psychu na 6, jak to, že vôľu mám iba 2? Čo mi poškození -4? Z čoho mám také veľké poškodenie? Nepíše mi to tu niekde? Čo mi dáva také veľké poškodenie na vôľu? Jak je toto možné, že mám tak strašne malú vôľu? Že by to bolo z týchto sračiek? No mám tu -1 logika, -1 vizuálna analýza, -1 autorita, práh bolesti, +1 rýchlosť reakce, -1. To nesúvisí s vôľou nejakým spôsobom. Prečo mám taký mínus na vôľu? Že by to bolo z oblečenia, ale to sa mi nezdá, že by som mal niečo s oblečením. Tak málo piješ? Maybe. Musím s vami znovu mluviť o vašom pokoji, to nie. Promluvíme si o tom takzvaném útoku, to tiež nie. Všiml som si, že váš pokoj je blízko mého, mám osobní otázku. Yes, you're just one room away. Very personal. Áno, ste jen o pokoji dál nalije si další kávu, veľmi osobní. Byla ste v nedeli večer doma? Potřebuji vědět, co ste dělala, když jsem ztratil paměť. You do not need to know that. What you need is to ask normal police questions, like... Co jsem dělal? To vědět nemusíte. Poručík ťuká do svého zápisníku. Potřebujete se ptát na normální policejní otázky, ako počká, až dokončíš větu. Get a grip, he thinks. At least do your personal stuff when I'm not here. No, takže budeme to musieť riešiť, keď budeme bez Kima. Why not? I'll be here until 11 p.m. drinking coffee. Takže keď Kim pôjde spínka, tak mám 2 hodiny na to, aby som s ňou ešte pokecal. Alrighty then. Alrighty, ale ja sa pozriem najskôr, či mi niečo znižuje vôľu. Retorika mínus. Prečo mám -4 na vôľu, keď na to nemám jediný equipment? Nemám jedinú vec na sebe oblečenú, čo by mi znižovala vôľu a mám -4 vôľu. What the fuck is going on? Prečo mám vôľu -4 z poškodenia? Ja asi viem, ty vole. Lebo mám veľký morality damage, že? Udržuj si vysokou morálku. Takže keď si zdvihnem morálku, z tohto mám -4, že by z tohto damageu, čo tu mám. Dáme save. To bolo celkom dobré, tento rozhovor. Zdravím opäť z práce, ale mizím do lurku, tak to pořádne prokecej. Čau, Gordy, čau. Keď si dám toto a toto, bude mať viacej vôle. Officer. No veru, mám viacej vôle. Interesantné, veľmi interesantné. Aj tak to nepásnem. Aj keď som si od vás zvýšil. Keď si zvýšim ešte o ďalšie 2, tak budem na nejakých 34% pravdepodobnosti. A to je pre mňa celkom nepravdepodobné, že by som to hitol. Dobre, to je všetko, čo som s tebou chcel riešiť. Poď dáme rečkým. Teraz pokecam so svojím parťákom. Looks like we have more to discuss with those so-called hardy boys. No, Half their reasoning just went out the window. Polovina ich argumentu práve vyletela oknem. Myslíte, že je to príjemne spolupracovať? 17% sú dobré chances. Mám to vyskúšať. Nothing will make them respect the RCM, but it will disrupt the game they prepared for us. We just stripped off one layer of whatever it is.
Her decision to not corroborate their story was definitely not part of the plan. Nic je nepříjme respektovat RCM, ale naruší to hru, kterou pro nás připravili. Právě jsme zvlékli jednu vrstvu, ať už jde o cokoliv. Její rozhodnutí nepotvrdit jejich příběh rozhodně nebylo součástí plánu. Řekni tiše, proč nám to všechno řekla? What else could she have done? Lie? She saw there was no way to lie and get away with it. Co jiného mohla dělat? Lhát. Viděla, že není možné lhát a vyváznout z toho. Nejsem si jistý, jestli musel lhát. Já bych to nevěděl. If not you, then me. It was a smart move from her. Když neví, tak já ano. Byl to od ní chytrý tah. Něco tu nehraje. You think so? She seemed forthcoming. Unusually so. Being forthcoming about some things is a good way to obscure other things. Myslíte? Po tváři mu proběhne stín. Zdála se být vstřícná, neobvykle. Být sdílný v některých věcech je dobrý způsob, jak zastřít jiné věci. To je pravda, kámo. To je pravda. Keď chceš o niečom zaklamať, tak je najúčinnejšie klamstvo, keď vyťahneš ideálne niečo zahambujúce, čo je pre teba zahambujúce. Vtedy nikto nespochybňuje, že klameš v skutočnosti. Co je to najít si babu? To je ako, že ste niekde stratili pamäť a teď ich hledáte. The best liars are always forthcoming. Anyway, we should move. I suspect our investigation will bring us back here soon enough. Nihilus, chceš mi povedať, že keď nehytneš 17% check, tak je to 50/50, pretože to buď hitneš alebo nehytneš, ale šanca, že to nehytneš je väčšia, ako že to hitneš. Nejlepší háži jsou vždycky sdílní. Každopádně bychom se měli pohnout. Předpokládám, že nás sem naše vyšetrování brze přivede zpět. Já si tiež myslím, bráško. Bráško, kým ja s tebou absolútne súhlasím. By the way, tieto dvere sme ešte nepozreli. The same small, heavy door. No lock in sight. Kámo, ja nič nevykopnem. Jedná sa o malé, těžké dvieře. V dohledu není žádný zámek. Zatlač. It's barred from the inside. You hear the bar rattle in the brackets. Kam to vede? I don't know. Udělá si poznámku do zápisníku. It is not the first closed door we found in this building. There is also your mysterious blue kitchen door. Myslíte, že je to dôležité? I don't know. The further we get, the more this building seems to be tied to the case. Nevím. Čím dál se dostáváme, tím víc se zdá, že ta budova s případem souvisí. The vigilantes, the cadaver, and a number of people connected to the case are in or around this building. This door is part of it. It's not unimportant. Ta dobrovolná hlídka mrtvola kývne směrem k mladé ženě. V této budově nebo v jejím okolí je řada lidí spojených s případem. Tyhle dveře jsou její součástí. Není to bezvýznamné. Vidíte? Hlavní vyšetřování dveře dole se spojí do stereo vyšetřování. I hate it when that happens. Nesnáším, když se tohle děje. Získali jsme XP. No, fyzická vybavenosť, tie dvere proste nevykopnem, s tým sa musím zmieriť, ale jak ich otvorím, to fakt netuším. Môžem ich skúsiť vykopnúť, ale kámo, 3% to je ešte horšie ako s ňou. Každopádne, ako savenúť si to a skúšať to, na čo to vôbec budem saveovať, keď aj tak dneskam saveujem. Dobré ráno, přeji, omlouvám sa za spoždení, ale dnes musel malík doktorovi v pohode, ale istokrát. Ja som bol zvedavý, že či sa dneska dostavíš, keď neplánovane hráme Disco Elysium. O co som prišiel? Rozprávali sme sa s Klásie zatiaľ. A Klásie nám prezradila, že nebola znásilnená. Že jej súlož bola na 89% dobrovoľná. Niečo. Ja to nebudem vykopávať, pretože sa zase zraním pri tom. Nebudem to vykopávať, ale mohol by som sa aj skúsiť pozrieť do očí, čo tam uvidím. To si prípadne potom zvýšim. Podívej sa ich do očí. Nie som prekvapený. Time moves slowly. The triangles of her face rearranging into a weary smile. Don't worry. We will protect you from her beauty. We will consult you through the reefs and sounds of her persona. Neboj se, před její krásou tě ochráníme. Budeme ti radit přes útesy a zvuky její osobnosti. We will see through deceits. You are shielded. You are wise. Prokoukneme pod vody. Si pod ochranou, si moudrý. You are advised. There are muscles on long white bones that line her limbs, just below the silver jumpsuit. Radím ti, na dlouhých bílých kostech jsou svaly, které lemují její údy, těsně pod stříbrnou kombinézu. Co se to děje? Nothing.
Just time passing. Don't worry. Nic, jen plyne čas, neboj sa. You are not a fool. Nejsi žádný blbec. Anything out of the ordinary and you would be notified. Cokoliv neobvyklého budeš upozornen. Air moves in your windpipe. Your heart beats. You're a detective. Get back to detecting. Vzduch sa ti pohybuje v prúdušnici, tvé srdce bije, si detektív, rád sa k detektívování, sem okouzlen. She presses her elbows against her waist and slowly turns her head. Odvrat zrak. The strange moment ends. It was brief, no longer than 2.2 seconds. Podivný okamžik končí, byl krátky, nedelší než 2,2 sekundy. To je celkom dlhé pozrietie do očí. Dobre, tak to som mu moc neprišiel. Hej, ale povedala nám dôležitú informáciu, takže sa vrátime naspäť za Hardy Boys. A Hardy Boys budeme konfrontovať s tým... By the way, prečo tu vypadnú tá tabula na zemi? Hardy Boys budeme konfrontovať s tým, že nám klamali o jej znásilnení. Boli sme absolútne obelhaní a to nemôžeme akceptovať, to si s nimi vybavíme. Hardy Boys, už sa nesem. Už som skoro tu. Save. It's you again. Chraptivie te vezme na viedomí. Co sa deje? Projdeme si znovu vôbec násilnení. Again? Seriously, man. Fine. Fire away. Aha, dobre, tak... Yeah, whatever. Klasie tvrdí, že nebyla znásilnená. Fuck! I knew that fucking whore couldn't be trusted. Kurva, veľký muž má vypolené oči a žily. Vedel som, že ty zase devce sa nedá vieřiť. You've hit a nerve. Titus is furious. No, more than that. The loyal Titus feels betrayed. Zasáhol si nerv, Titus zúří, ne víc než to. Vierný Tatus sa cíti zrazen. Tak to som rád, že som zasiahol nerv. Ono je zaujímavé, že u nás sa výška berie ako taký nutný míľnik. Potom sa stretávaš, že ľudia majú výšku a robia práce, na ktoré by im stačilo základné vzdelanie a samozrejme s efektom, že diplomy sa získavajú za pekne modré oči a tak ďalej. Áno, súhlasím. Je to asi hlavný dôvod, prečo aj ja mám vysokú školu. Tak a tá devka padne na kolena a řekne, že ho miluje. To sa asi nestane, David, obávam sa. For the record, Titus Hardy did not explicitly specify the victim as a whore, nor did he say anything about trusting her. Do protokolu vstoupí do toho rázne. Titus Valcharš vyslovene nespecifikoval obieť ako devku. Neřekl ani nic o tom, že by jej věřil. Povedal obidve tie veci v skutočnosti. Oh, shut up and stay out of this, Liz. He raped her. He was out of his fucking mind. You have no idea. Buď stichá na plece do toho, Liz, otočí sa k tobie. Znásilnil jej. Byl kurva úplne mimo. Nemáš ani poňatí. She's just in denial, asshole. You don't understand the traumatic experience. She's shutting down. And she doesn't fucking trust you. Ona to jen popíra, kreténe. Nerozumíš tomu traumatickému zážitku. Uzavíra sa do seba a tobie kurva nevěří. Yeah, she's crazy, you know. A crazy bitch. You know the type. She's fucked up. Áno, je to blázen, víš, řekne opatrne muž s krysým obličejem. Bláznivá mrcha, znáš ten typ, je v prdeli. Blázen, o čem to mluvíš, byla naprosto pri zmyslech. Prestaňte kecať kraviny, řekla mi pravdu. Lawman, I'm at the end of my goddamn rope with you. I fucking told you not to push her. Drábe, procedí skrz zaťaté zuby. Ja už zatracený nevím, co s tebou. Říkal jsem ti, abys na ní netlačil. Vôbec sme netlačili. Netlačil. I am gonna fucking... A ty si šel a tlačil na ní. Něco se v něm zlomový. Udělá krok blíž a řekne, já tě kurva. Titus Hardy. Tite Valchaří. Její hlas práskne v místnosti ako varovný výstřel. Success. Titus backs off. Fists down, everybody.
Úspěch. Titus ustupuje. Pěsti dolů všichni. Everard personally sent me to take care of this. If this goes south, we'll all be in the shit. But you, Titus Hardy, are going to be buried. Am I understood? Everard mě osobně poslal, abych se o tohle postarala. Jestli se to zvrtne, budeme všichni ve sračkách, ale tebe, ty te valchaři, pohřbí, rozumíš mi? Someone has to rush in to break the tension. The second in command. Někdo musí přispěchat, aby to napětí přerušil zástupce velitele. Look, Copper. We know that that fuck was a rapist and a killer. We got him confessing to it on tape. Podívej, Poldíku, potetovaný muž luskne prsty, aby upoutal tvou pozornost. Víme, že ten mrtvej zmrt byl násilník a vrah, máme jeho přiznání na pásku. Show it to him, T. What's the harm, right? Ukáž mu ho ty, otočí se k Titovi, který stále těžce dýchá. To ničemu neublíží, ne? Here, jerkwad, listen to this shit. And then come back and tell me the soldier of the apocalypse was an innocent man. Tady máš, blbando, praští audiopáskem o stůl. Poslechni si tuhle sračku a pak se vrať a řekni mi, že voják apokalypsy byl nevinný člověk. Another apocalyptic actor in town. Další aktér apokalypsy ve městě? Proč bych se měl zajímat o tu pásku? Lhali jste mi. You don't care about evidence. The fuck are you, a cop? Nezajímají tě důkazy, o komu cukne. To si kurva policajt. Fix, T. They don't care about getting the truth. They care about getting convictions. They are fucking keeping a score on their bulletin Však board. od toho by mal mať búchačku. Nemáme búchačku. Nemáme búchačku, pretože sme ju predali do záložne. I won't be on your bulletin board. If you don't listen to the tape, we got nothing to talk about. Ja na tvoji nástěnce nebudu. Pokud si neposlechneš tu pásku, nemáme o čem mluvit. Tak co je na té pásce? What's on it? We call it the door gun a mega mix. You'll know why. Won't you listen to it? Co je na ní? Říkáme tomu kulomečíku Megamix. Až si ho poslechneš, budeš vědět proč. Kde si vzal tuhle pásku? You think we go into this shit deaf and dumb? You RCM aren't the only ones who know how to bug people. There's no university degree for that. Myslíš, že do těchto sraček jdem hluchý a blbý? Vy RCM nejste jediný, kdo ví, jak odposlouchávat lidi. Na tohle nepotřebuješ univerzitní titul. Takže jste je odposlouchávali jak? We have machines. We're in logistics. How do you think a harbor works? It's advanced stuff. Máme přístroje, prikývne. Děláme v logistice, jak myslíš, že funguje přístav. Je to pokročilá věc. Understood? You've listened in on their communications. How long? Rozumím, odposlouchali jste jejich komunikaci, udělal si krátkou poznámku. Jak dlouho? Since way before their chief started taking swing lessons. Už dávno předtím, než jejich šéf začal chodit na lekce swingu. Things got nice and quiet after Pak už to bylo klidné a tiché. Kdo z vás tedy dělá tu pokročilou práci s rádiem? It's not advanced. You just hold up in a coop all day, writing down what they say. It gets hot as hell in there. Není to pokročilé, sype těžký muž. Si jen celý den zalezli v kurníku a zapisuješ si, co řeknou, je tam pekelné horko. On nám právě povedal niečo, čo sme chceli vedieť. Don't put yourself down, Angus. It's important work. Nezhazuj se, Angusy, je to důležitá práce. Šéf zvedne pivo, aby pobídl k tichému přípitku. Yeah, man. You're like a radio genius or something. Those notes are some in-depth stuff. Indexes and shit. Jo, chlape, ty seš něco jako rádiový genius, nebo tak něco. Ty zprávy jsou fakt složitý věci, indexy a tak. Kde si to můžu poslechnout? I'm sure we can find a tape player. Hej, v jeho autě napríklad. Daj mu 10 rokov na tvrdo, ale my nie sme sudca, kámo. ani si nie som istý, či tu máme ozajstnú policajnú autoritu vôbec. Prečo zachovajú ako kokoti a potom sa zrazu nechovajú ako kokoti, pretože sme ich pristihli pri klamstve a začína sa im to celé rúcať, takže začínajú panikáriť a kvôli tomu menia svoje správanie spún. Where can I listen to this? A zastrieť ho môžeš? Hej, takto pištolou z prstov urobím na jeho, že piu piu, piu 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 piu, piu piu. Jak v Max Payneovi, keď sa by to baglo a Max Payne nedržal žiadny gun, ale robil len piu piu piu, len s prstami. Kde si ho môžu poslechnúť, vysmíva sa ti, proč si to neskúsiš strčiť do prdele génie? Yeah,
Play it with your ass, cocksucker. Jeho hlas sa v malej místnosti rozléha ako hrom. Tieto myšlienkové pochody máš z knižky od Dominika Dána, presne tak. Som postihnutý Dominikom Dánom. Určite nájdeme nejaký prehráč, to nie je problém. Opakuje klidne zastřeným hlasem, on nechce poriadne rozprávať. Ranný, ďakujem za 26. mesiac v ideálnom čase, akurát keď začal september. Keď chceš ušetriť peňaz, daj si viac mesačný a budeš to mať o ejčko lacnejšie na každý mesiac. Pristihnutý príčine, presne tak. Pristrihnutý alebo pristihnutý. Ďakujem, Ranný kokos, dneska sa síbu, tie sa boše, dokonca to vynahradí aj ten včerajšok, že jo. Už máme normálne, že 61 subs, 74 predplatiteľských bodov, fuck yeah. To prozatím stačí, vrátim sa k vyšetrovaniu zavřitom. Don't forget your tape, lawman. Compliments of Titus Hardy. Nezapomeň si tú pásku drábe, obrovskou rukou k tobie pritlačí malou pásku pozornosť od Tita Valchaře. Vezme si pásku. Dobře, poslechnu si. You do that. Oh, and keep it. Maybe you'll need a reminder of human ugliness someday. Kvôli tomuhle som studovala práva. Fuck yeah. Pusej. I've got nothing to say to you. Why are you wasting your time? Vy ste to Valchařovic devče. I am not. Nejsem, řekne You suše. could be Liz. You could be anything. You could even be a model. Mohla bys byť Liz, mohla bys byť čímkoliv, dokonca bys mohla byť i modelka. Even a mod? Glenn, I went to law school. I am an attorney. Dokonca i mod. Tváří se stuhle Glene. Chodila som na právnickou školu, som advokátka. He's right. With a face like that, she could be on the cover of Le Debutante International. Vzpamatuj sa, Glene, chodila na práva. Má pravdu, víte, ste moc hezká. The cold look in her eyes speaks louder than words. Chladný pohľad jej očí mluví hlasitej než slova. Nepobavilo jí to. It's not her. She's not a Hardy. Není to Valchařova devča. Dobre, to vôbec nevadí. Čo to okno? Môžem už to okno riešiť? Čo je za nimi? Ono mi hra povedala, že neskôr. Again, you find yourself looking at that big old window. Hrdinská obtížnosť 17%. Podívej sa z okna. Vnímání. Máme niečo na vnímání, že by sme si trošku zvýhli šance? Asi nie, že? Vnímání. How about sám vnímání? Oblečení. Nemám tu asi nič na vnímání. Ledový klid, no. Nuž jo, no. Interakce, môžeme interagovať s páskou. Môžeme interagovať s páskou, ale ja si to savenem najskôr. Tak, save. Skúsme interagovať s páskou. You stare at the graded door gunner Megamix. If only you had a boombox, you would be able to play. Zíráš na veľký kulomečíkov Megamix. Kdybys miel magnetofón, mohol by si spustiť tajtovú pásku. The tape feels ominous. Upon it, páska pôsobí zlovesne, mŕtvy na ní promluvají. Respektuj pásku. Rešpektujem ju. Viem, kde nájdeme boombox. Len tak mimochodom, úplne presne viem, kde boombox nie je v našom aute. Je u Roya. Roy má totiž to boombox, ktorý by sme mohli použiť. Kokos už je 6. Chat, mám veľmi zlú predtuchu. Končí sa druhý deň a my ešte stále máme mŕtvolu na strome. Vôbec sme nepohli s mŕtvolou zo stromu, aspoň sme už konečne prehliadli trošku. Tu som mal terčík. Brána do řeky Špíny. No a toto je stále otvorené. Dobre, Roy, potrebujeme tvoj boombox. Mocná páska, je to mocná páska, potrebujem vedieť, čo je na nej. Pravdu povedať, absolútne netuším, čo je na tej páske. Roy, dáme reč. Hello. Let me know if I can help you with anything. Máte nejaké nahrávky Call do Mama Madakua? Hledám nieco, co prehraje pásku, policejní záležitosť. Yeah, we still have those boomboxes on the shelves. The boomboxes wait on the shelves, and your boombox, that gold and amber Harmon Waushi, stares at you longingly with its tape reel eyes.
Môžu si na jednom z nich rýchle pustiť nejakou pásku? Sorry, man. I can't be giving out freebies. Never have, won't now. Škoda. Môžu dostať slevu na tenhle magneťák, policejní slevu? A discount? I do have to keep the lights on, man. It's 12 real. Fucking hell, kámo, tak ten má zviera z kože. Just don't ask him for the smallest amount. You'll insult him. Jen sa nezmiňuj o tej najmenší částce. Urazil bys ho. Všechny ostatní návrhy pôjdou. Zní férovie obchodníče. Tak tady je 12. Jak zní 10 reálu. Udělejme z toho 8 reálu. Dovolte mi, abych vás seznámil se svojí nabídkou. 4 reály. Co vy na to? Udělejme z toho 8 reálu. To bude asi reálne. Reálne, keď nemáme 8 reálov, to bude asi nie zrovna reálne. Actually, yes. Let's. 8 is an even better number than 12. Even more internal balance. Better integrity, too. No, dobre, stiahol som to na 8 reálov, ktoré aj tak nemám. Kým nemáš požičať? To by sme fakt potrebovali, by sme pohli s vyšetrovaním, ale... I'm shit out of luck, kámo, shit out of luck. Proste nemám 8 reálov. Že som ja musel platiť za to ubytovanie. Fucking hell. Z koho vyťahnem prašul, líčet? Z koho by som tak vyťahol prašule? Preptid svatého Batisty, motorika plus 1, morálka minus 1. Psycha plus 1, zdraví minus 1. Ešte by som potreboval nejaké máčo. Ty vole, ale tak čo mám robiť? Keď si nevypočujeme Megamix. Zeptej sa klasy na nedelnejší, no to potom keď odstavíme Kima, tak potom aj drogy pôjdeme dať Kúnovi. Zeptej sa klasy na mŕtvého muže, získe boty obiešence, to tak skoro nebude. Tetování obětí. Zeptej sa nejakého dalšieho na možný význam tetování. Koho by som sa na to mohol opýtať? Ja už asi viem, koho by som sa na to mohol opýtať, ale toho človeka sme ešte nestretli. Nájdi manžela delníckej ženy, ve stredu zavri zdymadlo, kdo dočúra nejdál. Čo je toto? Áno, to je vojna medzi našimi okrskami. Sežeň chlazda, vypí ho, to nie. Náhrad stracenou kouli, nemáme ešte gulu. Ale tiež predpokladám, že to získam od tej istej osoby. Uzavření prímeny s Kunem, to potom, keď Kim pôjde spať. Vystopuj svoj prúkaz, zatiaľ nie. Kto dal oblečení do smetí? To je kurva dobrá otázka. Ale na to budem musieť uzavrieť prímerie s Kunom najskôr. Proskoumáme tajnou chodbu v Cárech, tam sa asi nedostaneme. Zaspívej karaoke Kuřák na balkóne. Tam už sme boli, ale musíme sa tam vrátiť. Vystupuj svou pistoli. To ešte nie. Mám tušáka. Skúsime znova tieto zvončiky. An old call box with a matrix of push buttons lists all the companies in the East Delta Commerce Center. You hear the say, you ring the door, all you hear, you ring the door, you wait. Looks like someone. Silence. Silence. Nothing happens. Silence. Fucking hell. Nikam sme sa nedostali. Well, fuck me. Jak sme na tom s dovednostnými bodmi? Máme jeden, že jo? Nie. Ale áno, máme jeden. Kam by som sa dostal s jedným bodom? Jak by som si mohol pomôcť s jedným bodom? Konceptuálnosť, ale to nám až tak veľmi nepomôže, kebyže si dáme do konceptuálnosti bod. Fucking hell, kámo, scrolluj sa normálne, hra, come on. Rýchlostní reakce, strední obtížnosť, technológie, máme 2 technológie. Možno by sme mohli dať do technológií 3 technológie. Od a po zobák, průvodce dobře vychovaného kakadua. Fyzická vybavenosť, hlavoměr a zamřížované dvieře. Ale podľa mňa hlavomera nedám dole, ani keď si zvýšim fyzickú vybavenosť. Tá technológie, no, z toho kúka najviacej, ale nemám veľmi záujem. Domovní interkom.
Do vôle by som si mohol dať jeden bod actually, to by mi pomohlo hneď s 3 vecami. Aj z klásie by sme mohli pokecať, keď si dáme bod do technológie. Zároveň, keby som našiel nejaké magnézium a zvýšime si vôľu, tak aj s tým by sme teoreticky mohli pohnúť, ale rozmýšľam. Zatiaľ do toho asi ten bod dávať nebudem. Nie zatiaľ. S kým by som mohol ísť diskutovať v tom prípade? S kým sme ešte nekecali? Náhodou tuto v aute nemáme prehrávač magnetofónových pások, on tam má rádio. Inside, you see a set of steering levers, a radio microphone, a pull-out toolbox, and the soft... Kým môžeme pokecať? Čo si myslíš ty? Uro je jediný magič. Ani s tebou nepokecám o tom. Well, goddammit. Oh, look. It's the cop who turned me into a bad person. Ja som s tebou urobil zlého človeka. Looking for something odd? Nie, to nebude reč. S tebou, kámo. Right to work! Potrebujú, aby ste byl mým hrdinou a pomohol mi s tým Jean-Lucem tam nahoře. No, I'm not a fighter. Kámo, neklam. I'm a worker. Klameš, až sa ti z huby práši. Maňána, nepomôžeš mi náhodou? Dobre. Komu Maňána? Let's do this shit, pomôž mi. Hola, Wandering Man. Maňána mi tiež nepomôže. A ten jump proste nedám, kámo. Keby som dal ten jump, to by bol fucking sweet. Ale v tom mám tak trošku smolu. A Measureheadovi už nemôžem povedať, že príjmam hrasovú teóriu. Toto mala série. Mal som tu check a už ho nemôžem spraviť znova, neviem prečo. Pretože som neprijal jeho... Kámo, ja som neprijal jeho rasovú teóriu. Co mi znázorňovať tá vaša? Racists. I am not like them. You exhibit elitism. This leads me to conclude your race. He's right there. It's almost impossible to get it on unless you're both drunk. It's too scary when people are sober. No. There must be some friction there. Mr. Clare also. Komunizmus je docela fajn. Above all, rampant multinational finance. I am not surprised. Ja by som si rád otvoril ten check, ale celý ten dialog som už raz prechádzal a fakt sa mi nechce rozoberať jeho rasové teórie len tak. Úžasné, ale teď sa potrebuje dostať do prístavu, nebo bys možná mohol dostať to telo dolu sám. What you need is to come to terms with extinction and never getting that dead body down from the tree. Potrebuješ sa smířiť s nevyhnutelným a nikdy nesundávať mŕtvolu ze stromu. Podívá sa na tlačítko za sebou a tetování na jeho tváři sa pohne, aby odhalilo nejmenší úsmiev na svete. We still need to get into the harbor. We need help with the tree situation. There must be another way. No, ale jak to mám spraviť, kým ty múdrák, ty vole? Múdry, jak rádio jere vám fakt. Ale ja nepreskočím zasraté 2 metre. Ho ohol a dostane to novej náboj. Len vieš čo, ja som tam mal tú možnosť prijať tú jeho rasovú teóriu a skipol som to. Kámo, a už to tam nemám a vôbec neviem prečo. Gula? Čo je s gulou? Ja, vy sa bavíte medzi sebou, že? Puste nás dovnitř. Well, not gonna happen, brah. Brah, tu sú prachy, brah. Prosím, nech sú to 4 toliare. 0,60. Babka k babce. 4,50 už mám, ešte 3,50 a sme doma. Môžeme si kúpiť magič.
Toto máme prehliadnuté. Kvalitne prečekované. Náhodou s tebou nejaká reč? Ženská. The woman is still hunched over the railing. Her head... Huh? What is... Len sa vyrušila, odchádzam. Mission is completed. Mohol by som si skúpiť fet, ale no, nie úplne chcem robiť. Tak čo teda? Pardon. Skúsime pokecať Joyce. Možno niečo príde. A večer som sa mal zastaviť za borcom ináč. Na to som už aj skoro zabudol. Že večer máme ísť s borcom pokecať. Počkaj, toto je zamknuté. Furt. Kabátik. Výrazne modrý námorný kabát. Dáme si, to mi zvýši sugestívnosť, ale moje sáčko robí čo policajný duch. Striem na celého policajného ducha. Sáčko si dáme. Oh fuck yeah, námorný kabát, let's go. Joyce, máme niečo na prekecanie? You're back. Nemáme Good. nič, ty vole. Fúha, nie som na tom zrovna dobré. Môžem tu s niečím pohnúť. Obal od meruňkovej žvíkačky, instantní fotka tetování. S tým už asi nemáme nič. To už sme tiež celé preklikali. Ty vole. Sa opäť pozrieť k Martinovi Martinézovi. Terčík. Niekto strhol tú lezeť. What? Tu sme predtým neboli. Starý nákupný seznam na stole a účtenky. Chladnička. A v chladničke nosopéd. Sa hodí, ale magnézium by som za týchto okolností prijal o niečo viacej. No cap, ale tak aspoň niečo sme získali. No čo zvesi ho dnes? Nulová šanca. Bubo, nulová šanca, doslova ani nemám ambíciu ho momentálne zvešiavať. Fakt nie? Fakt nie. Jasné, že nie. Pretože sa nedostanem cez measureheada a nemôžem ani preskočiť ten ochos. Hello again, officer. That smell coming from her paint bucket. It's not paint. It's heavy fuel oil. Je to ťažký topný olej? Red dyed heavy fuel oil, intended for exclusive use in government vehicles, to be precise. Říkáskou má obsah cindína What did you think I was using? Aquarels? Sucked it out of a cop's fuel tank myself. Back in Jamrock. Co ste myslel, že používam vodovky? Sama sem to vysála z nádrže jednoho policajta. Ešte ve šprajclu. She really did it. She's proud of it too. Vyparí soprova škodlivé, víte? Something to think about next time you're driving around in your pretty little piggy carriage. Počkaj, ja to chcem, nabal ten kýbel. We weren't put on this earth to make your life pleasant, fucko. Škoda, už sa k tomu neviem vrátiť. Tá posteluhelňa je vaše? Ooh. Not only have you found my address, you've discovered my biggest secret. I'm a coal miner. Nie je to najhezčí místo, ale asi bude musieť stačiť. It doesn't have to do anything at all. Nothing does. Like me. Right now, I'm doing nothing at all. Ale tak na to, aby si ho sundal a examinované potrebuješ za Everettem? Jak to, že nie? Jak to, že nie, Nihilus? Jak ináč by som ho vedel dať dole? Už som to skúšal streliť a nezostrelil som to. Aká je ďalšia možnosť? Jak by som to ešte mohol sundať? Co pak nemáte skutečný domov? Does anyone in a city like this? A má snad niekto v tomhle meste odpoviť zamýšľania a rozhľad sa kolem sebe. If there's pain about any particular home she's lost, she's buried it deep.
Opravdu, vy ste horník? Yes. I keep hoping a shaft will collapse on me. But somehow, it never happens. Shoot, Piggy. Nihilus, ak vieš, tak povedz. Do tell. Fucking hell, ale ja som nechcel byť túto. Odtiaľto som prišiel a ja som chcel byť túto. Ja som všetko prešiel. Do not tell. Tak Everett je jediná možnosť, o ktorej ja viem, že sa dá použiť. Počkaj, tam som tiež nechcel ísť. Som chcel ísť sem. Úplne ticho. Ať už to bydlí kdokoliv není doma. Fucking hell. No a toto všetko by bolo moje, keby sa mi podarí dostať sa na strechu, ale vzhľadom na to, že sa tam neviem dostať, som poniekud v hajzli. Poniekud. This door is made of metal. Tu nič. Je tuto niečo? Keby tam nemali tú zastratú mrežu, tak tadiaľ to by som to preliezol, a samozrejme, že tam mrežu majú. Fuck my life. Jak to spraviť, chat? Jak to spraviť? Nejaké geniálne riešenie tejto situácie. Jo, takhle, ja som tu mŕtvolo sestrel na první dobrou. Tým si sa pripravil o ten ľúbezný rozhovor s Everettom. Plus ešte tuto sú dvere, ktoré sú zamknuté. Kámo, ja budem musieť preskypovať do ďalšieho dňa, ale to je úplne na piču. To je úplne celé zle. Rozmýšľam, či to mám pogambliť, dať bod do vôle, minúť prachy na magnézium a skúsiť sa pozrieť klasie do očí, že či by ma to posunulo ďalej. Rozmýšľam, či to mám spraviť tak. Je to ale veľký hazard, ty vole, obzvlášť, ak to nepásnem. Tak som si ten bod dal úplne zbytočne. Nepripravil. Ja tam predtým došel přes ten skok a pak mne zajebala židle a neměl som save. No áno, ale... No a tá hra v podstate chce, aby si požiadal Everetta o to, aby ti zvesil mŕtvolu. Lucky, ďakujem krásne za 16. mesiac. Ďakujem. Pažíme cudzohypé. Koľko by ma stálo, aby som si vyliečil vôľu? Koľko by ma stála max vôľa? Asi celkom dosť. Plus potrebujem kúpiť ten magič, takže potrebujem aj prašúly ešte. Toto je tough situácia. Toto je fakt tough situácia. A small cabinet on the wall is filled with various medicine bottles, nasal sprays and blister packs. They all bear the 1,80, keby som utratil, zostanem na troch reáloch. Potrebujem 20 na úbytko. Potrebujem 8 na oné. Kúpim to. Hra chtít môže, ale ja chci iné. Mám veľkú dilemu, chat. Mám veľkú dilemu. Potreboval by som tým pádom ešte nejak kľudne zabiť 2 hodiny času v tej hre. Ja už som prekecal úplne každého, čo sa dalo spraviť, to už som spravil. A nechcem len tak restovať na lavičke, aby som zabíjal čas. Chcem, aby to malo zmysel. Dievčatko, dáme reč. Hi, Ace Detective. OK, to je nič. You've hurt yourself now. I told you not to mess around back there. What are you even trying to accomplish, you fool?
Teď jste si ublížil sám, říkal jsem vám, ať se tam nemáte motat. Čo se vůbec snažíte dosáhnout, vy blázne? Nic, jen jsem někdy strašně nešikovný, promiňte, protři si bolavé čelo. Myslel jsem, že je to jasné. Snažil jsem se dveře rozbít čistě fyzickou sílou. Potřebuji vědět, jaká tajemství se skrývají za dveřmi. Je to součást duchovního hledání. Radiátor, ďakujem za nájazd. Z 13 lidí, kokos, 13 divákov, bohatými. Seriózne ukrajuješ. Ďakujem krásne, Radiátor, ďakujem. Sme si vymenili role a tentokrát raiduješ ty mňa. Čo si tak skoro vôbec začal dneska streamovať a čože tak skoro končíš? Has you there? Zaujme ťa Has. A heavy door with a missing handle stands before you, covered in dozens, if not hundreds, of Seminese trinkets and charms. Vrazil si do komunardova bytu. Tie dvere som už vykopol, no. Tie jedny dvere som už vykopol, takže mám väčšiu šancu vykopnúť aj tieto. Pro Milušku slúbený syr a hajzlák v Tarkove. Fucking hell. Takže si zase hrali Tarkes. Shelves filled to the brim. Shelves full of biographies of famous people. Nechcem. Toto joinkneme, podľa možnosti. Old and faded. Your eye catches a map of Insulinda, a map of Revachol, and a map of Martinez. Tak by som mohol teoreticky ešte kúpiť tú mapu v Martinez. To by nám teoreticky tiež mohlo pomôcť, ale ja fakt nechcem míňať tie prašule. Vieš čo? Aj tak mám iba 8% šancu, že to ukradnem. To je strašne málo. Koľko mám vôbec v technológii? Technológie... Mám plus 2, to znamená, že mám 2. Ináč by som mal 0. Ježišmária, že ja som si dal tak strašne málo bodov do tej motorky, normálne mám chuť to začať hrať od znova a urobiť si lepšiu postavu. Nič, kupujem tú mapu. Dobre, ukáž mi. Posunie nás tu niekam. The worn map features the patchwork grid of the streets of Martinez, with directions to appropriately touristy locations. Chápem, Radiátor, chápem. 48 resides on the upper right corner. Na opotřebované mape je znázornená mozaika ulic Martinézy z pokyny, jak se dostat na místa vhodná pro turisty. V pravém horním rohu je uveden rok 48. Vyhľadať v té mozaice cestu. Your finger moves through the various streets. Across Rue de Saint-Ghislain and Rue Saint-Cypar. Over Prstem procházíš různé ulice, přes ulici Svaté Ghislény a ulici Svaté Cispary, přes Svatého Bruna a Martinézu sever. Finally, coming to a halt on the spot where you are currently standing. Nakonec sa zastavíš na míste, kde práve stojíš, ačkoliv mapa sama o sebe nic takového neukazuje. For a more detailed view of the map. To som načo kúpil tú skurvenú mapu. Pardon za výraz. The worn map features. Načo som to vôbec kupoval? Je aj takto. Ja mám teraz takto otvorenú tú mapu. Aby mi to ukázalo na mape, že kde konkrétne je tá vec. I see. Tam, kde házový schopnosti splniť milici na přání, nastupuje topení a provádí rájem. No. Shit. Že by som si obehal tieto veci. Čo kakadu? Kde bol vôbec kakadu? This bookstore is not strictly about. Nie. A tu je kakadu. A sulfur-crested cockatoo sits on the cover, its beak slightly open. Tu mám 28% šancu. Kupovať to nechcem, aj keby som za to mal expáče, ale... Seriem na nakupovanie, aj tú mapu som kúpil zbytočne, kámo, ja možno dám mission failed, pretože nebudem mať prachy, ale dúfam, že nie. A small mountain of colorful board game boxes. Ono skôr je pravdepodobné,
že ma tá hra dotlačí k save scummingu, ako k tomu, že dám mission failed. No, toto je nič. Ty si stále nadrbaný, že? Tu je niečo. Okamžite preskúma, to sú XP. Naspäť. Slyším vzdálený krik morských ptákov. Super. Kto by nemiloval krik morských vtákov? Alias čajok. Obzvlášť, keď ti ukradnú zmrzlinu z ruky. We're still waiting for a replacement for the bull you sent sinking. Čo s tým starým vojákom, že tak hrde stojí? Videl som sochu Filipa III. Poblíž kruhového objezdu. Ah, yes! King Philip III on his steed. A reminder of what Revachol once was. Co ty? Prijedeš ďalší víkend na deskovky? Budem v Prahe niekedy v polke septembra, ale asi nebudem mať čas na nejaké stretávanie. Oh, absolutely. At the mercy of a cocaine-snorting tyrant who emptied the treasury so he could sleep on a bed of gold. Rozhodne usmieje sa, ako by sa mu vybavila príjemná vzpomínka na milosť a nemilosť kokainového tyrana, ktorý vyprázdnil státní pokladnu, aby mohol spať na zlaté loži. Víš, kto ho nemiluje? Každý, kto dal Eye of Ashara na 15+. Cocaine. Eye of Ashara na 15+. Cocaine. Na 20+ som to ešte nedal. Kind of king. And just imagine what kind of cocaine a king would have had. A superpower, feared and respected. A testament to what this country can be under the leadership of a true king. Someone who knows how to Jak má rule vládnout pravý král? decisively, without fear of offending the sensibilities of the frail and weak-minded among his subjects. This is something the insurgents never understood. Myslím, že vúdca by sa mal starať v první rade o svoje lidi, než o sebe. Silní vúdci, ktorí sa nebojí udelať to, co je třeba, to je to, co táhle země potřebuje. Dáme tu jednotku, to znie tak komunisticky. A nation is only as strong as its leader. That's why it was such madness to try to... Don't get started on that again. What happened, happened. Tuhle žvanírnu slyšel už mnohokrát. The Carabiner doesn't reply, but his entire being communicates unbreakable resolve. No one and nothing can change this man's mind. He is as rigid as they come, still in that antique uniform. It's a symbol for... Co bylo to s tím kokainem? Oh, old Philip was a big fan of the purple nose candy the nobility loved so much. A cocaine connoisseur of sorts. His egocentricity is borderline legendary. Starý Filip byl veľkým fanouškem fialového cukříku do nosu, ktorý šlachta tak milovala. Svým spôsobom kokainový fajnšmeker, zasmieje sa. Jeho egocentrizmus hraničí s legendou. You can't even take responsibility for yourself. How could you fathom the responsibility weighing on the shoulders of a ruler? Ptá sa očividne rozčilený. That's why the Philippian kings use cocaine, for clarity of vision, to aid in their work. Regnum cocainum, Revachol's finest years. Proto filipiánští králové používali kokain. Pro jasnejší videní, aby si usnadnili práci. Regnum cocainum, Revacholská nejlepší léta. Zdá se, že trošku povyrosl, překypuje hrdostí nad minulostí. Jsem spokojen s tímto vysvětlením. Of course. Clarity of vision. Awareness. Philip III was even brought into this world with the help of cocaine. The court made him administer the dose to his mother when she was in labor. And it is well known that with the help of cocaine, only the purest, of course, he was able to connect with higher realms. Filip III byl dokonce přiveden na svět s pomocí kokainu. Dvorní lékař podal jeho matce jednu dávku, když rodila. A je známo, že s pomocí kokainu, samozřejmě jen toho nejčistějšího, se dokázal spojit s vyššími dimenzemi. Higher realms. Of course, it all makes sense. Co to bylo o těch vyšších dimenzích? Zní to zajímavě. Taková zodpovědnost vyžaduje občasnou dávku energie. Já taky jednu potřebuju.
Připadá mi to jako nezodpovědné chování pro panovníka. Užívání drog by neměla řídit ani... Užívatele drog by neměli řídit ani těžké stroje na to, že vládnout zemím. A nebudem ho spochybňovať. Radšej mu sa spýtam na tie dimenzie. To znie zaujímavo. It's really not. Please, do spare us the cocaine fairy tales. Cocaine fairy tales. Yes, indeed. We're not here to investigate the drug trade of centuries past. Počkej, ale ja som na to zvedavý. I'm satisfied with... Of course. Higher realms. Taková zodpovednosť vyžaduje občasnú dávku energie. Ja taky jednu potrebujú. Please, officer, don't encourage him. Do spare us the cocaine fairy tales. The RCM isn't interested in them. Yes, indeed. Kým silno nechce o tomto hovoriť. Ledový klid. Na ledový klid tu ale niečo určite máme. Zaručenie, nejaké oblečenia. Keď musel by som zase dať do toho bod. Ledový klid. Kde máme ledový klid? Kočičí mršnosť. Ledový klid. Tuto topánečky máme. To nám znižuje mršnosť zase. Kočičiu mršnosť. Vigilance officer. Ale nemôžem aj tak. Okay. Nemôžem sa do toho pustiť. I have really outdone myself. Ukousnem si ze sandviče, tohle je božské. Yes, that's what you need, Gaston. More padding on that fat arse of yours. I hope your heart gives out. Áno, to je to, co potrebuješ, Gastone. Víc polstrovaní pro tú tvou tlustou prdel. Doufám, že tvoje srdce vypoví službu. Rude. Honey, it's a little pleasures. Life doesn't need to be a struggle. René, jsou to má malá potešení. Život nemusí být ňam boj. Hello, officer. How might I be of assistance on this fine day? To vypadá velice chutne, ukáž na sandwich. Dal byste mi kousnout? I'm sorry, officer, but I really don't share food. Nothing personal, it's just a principle. Je mi líto, detektíve, ale ja sa opravdu nedelím o jídlo ako Joey. Řekne a rýchle dodá, neberte to osobne. Je to jen zásada. The only one you have. Jediná, ktorou máš. Pane, prosím, mohl bych si kousnout? Nebuď chuj, Gastone, je ho dost pro všechny. Sám má málo. No tak Gascon, ty tlstoprd, okamžite mi daj odhryznúť z tvojho sandviču. Pane, prosím, mohl by si aspoň kousnout? Believe me, officer, I wish I could help you, but I need this sandwich to keep my blood sugar stable. In my age, you need to pay attention to this thing. Věřte mi, detektive, přeju si, abych vám mohl být nápomocen, ale potřebuji tento sandwich, abych si udržel hladinu krevního cukru. Kroutí se, vyhýbá se tvému pohledu. V mém věku musíte dávat pozor na tyhle věci. You can barely hear him. The sweet smell of pickles in harmony with garlic butter and marinated onions emanating from the sandwich is driving your mind in a singular direction. It must be yours. Stěží jej slyšíš, sladká vůně okurek v harmonii s česnekovým máslem a nakládanými cibulkami vystupuje ze sendviče a zaměřuje tvoji mysl jediným směrem. Tento sendvič se musí stát tvým. Prosím, kámo, prostě se o něj rozdělme. Neposloucháte mě, chlape, já potřebuju ten sendvič. Fuck off! It's mine! Na serci je můj. Ucukne zpět i hned vyděšen svojí vlastní reakci. Sorry, officer. I'm sorry. I didn't mean it in a bad way. But the sandwich is mine. I'm not gonna share it. Promiňte, detektíve, promiňte. Nemyslel jsem to zle. Opatrně pokračuje, ale ten sandwich je můj. Nebudu se o něj dělit. When the dissidents come to rape our country, he hides. But try to get a bite of his dear sandwich and he gets claws? You're a special kind of vermin, Gaston. Když disidenti prišli znásilniť naši zemi, tak se schoval, ale skús dostať kousek jeho sendviče a najednou vystrčí drápy. Si zvláštní havieť, Gastone. Mám tu rétoriku. Presviedč Gastona, aby se vzdal svého sendviče. Mám 3%. Pozrieme sa znova na to, že čo tu máme na sebe. Logika, to je minus autorita. Máme tu niečo na rétoriku.
Potrebujem vyťahnuť svoje najlepšie rétorické kusy, to je mínus rétorika, to nechceme. Si dáme radšej policajný klobúčik. Ešte niečo, čo mi dáva mínus rétoriku? Určite mám nejaké neadoptované myšlienky, ktoré mi dávajú mínus rétoriku. 100%. A nie, nemám. Prekvapivo nemám. Toto mi dáva mínus na rýchlosť reakce. Vizuálna analýza mínus, autorita mínus, logika mínus. No, tak to si asi nepomôže. Mám stále iba 3% šancu, že ho zbavím jeho sendviču. Lebo som mu hodil gulu do mora. Keby som mu doniesol novú gulu, tak možno šerne. Řekněte mi, co víte o tom mŕtvém muži. Let me think. I heard someone was hanged and left on a tree for a week. But that's all I know, really. Ale no tak určite ste niečo slyšel. No, officers, I'm sorry. And I really would like to assist. You are both good guys. I can see that. Then help them, you wimp. You have plenty of shoulder with the ghost caviar in the Union. Someone must know something. Tak mu pomôž, ty slabochu, v očích sa mu objaví výčitky. Plácaš sa po ramenou s mnoha gaučovými kaviári z odboru. Niekto nieco musí vedieť. I wish I could, but I just don't know anything. I always keep my nose clean and don't gossip. Everyone knows and respects that. Kež bych mohol, ale ja proste nic nevím. Jeho tváře zrudnou. Vždycky si udrží čistý šít a neroznáším drby. Všichni to vědí a respektují to. Respects? Respektují to? Starý karabaník nemůže uvěřit tomu, co slyší. Zní to trochu, jako byste něco tajil. I'm not even anyone. Nic netajím, ujišťujete, nejsem ani žád. Of course he's holding back. His mouth is so full of Union prick he can't even speak properly. Samozrejme, že něco tají. Karabaník skríži ruce. Má tak plnou hubu odborářských čuráků, že ani nemůže pořádně mluvit, kámo, jak ho dává dole týpek. Can I at least finish my fucking sentence before you piss on it? Is that okay, René? I'm not anyone impotent in the Union. I just know Evrard. Môžu aspoň dokončiť svou zasranou vietu, než ji pochčieš. Je to sakra možné, René, jeho oči sú rozúžené. Nejsem v odbore nikto dôležitý, jen znám Evrarta. Odkud znáte Evrarta? Everyone in Martinez knows the Clare brothers. I taught these boys human studies and history in the gymnasium. Každý v Martineze zná jasné bratry, řekne vážne. Učil som ty kluky na gymnáziu humanitní viedy a dejepis. What do you know about history? You never witnessed history. Only heard about it years later, when it had already moved on. You don't know history. The old soldier mumbles something under his breath and turns to face the sea. Starý bojak si niečo zamumlá pod dvou si otočí sa k moři. Let's try not to get caught in a crossfire. Skúsme sa nenechať chytiť do krížové palby. Lest we leave riddled with bullet holes. This animosity is ancient. Pokud nechceme odejít s dírami po kulkách, toto nepřátelství je staré. Ste členom odboru? Oh, in many ways, yes. Like an honorary member. I attend meetings and parties. Help with little things. Evrard, Edgar, možno nám pomôže dostať sa do prístavu. all know me. A jeho tváře opět zrudnou. V mnoha ohledech áno, jako čestný člen. Účastním se schůzí a večírku. Pomáhám s drobnými věcmi. Evrard, Edgar a ten starší dokáže mě znají. V mnoha ohledech. Oh yes. Takže nejste opravdový člen? Not in the technical sense. I don't have a vote or a membership card. But Evrard keeps me on the payroll. Just for the little things. Ne v technickém slova smyslu, jeho oči sa upierají na boule v kráteru. Nemám hlasovací právo, ani členský průkaz, ale Evrard mě drží na výplatní listině jen kvůli těm maličkostem. Of course he's not a member. He's not a member of anything. I knew that. He's a Weathervane. Turns to where the wind blows and tries to look important. Samozřejmě, že není členem ničeho. Věděl jsem to, zamračí se. Je to větroplach, otáčí se tam, kam vítr fouká a snaží se vypadat důležitě. I hate this socialist rabble.
But even siding with them is better than living your entire life on the fence. Never committing to anything. Pick a damn side already. Nenávidím to socialistickou chátru, pokračuje, ale už jen být na jejich straně je lepší, než žít celý život na hraně a nikdy se k ničemu nezavázat. Vyber si už sakra stranu. Co jsou ty maličkosti, co děláte pro Everarda? Writing work mostly. Occasionally, he needs something written and I happen to have a way with words, people say. Hlavně psaní, usměje se, občas potřebuje něco napsat a lidé říkají, že to pěkně umím se slovy. Jaké věci pro ně píšete? Oh, nothing official, I assure you. Just essays for the newspapers. About Martinez and how things are and how they could be. Everard and I have these long talks where... Ale nic úřadního, to vás ujišťuji. Jen eseje do novín o Martineze a o tom, jak se věci mají a jak by se mohli mít. S Everardem vedeme dlouhé rozhovory, kde... Well, he tells his little penman exactly what to say. It's commie propaganda, plain and simple. You should be ashamed of yourself. Kde říká svému malému písálkovi, co má přesně říkat. Je to komoušská propaganda, prostě a jednoduše měl by se stydět. Kokos, pomôž mi dostať sa donútra, kámo, bola tam tá dialogová možnosť. Ale už tam nie je, každopádne. Ďakujem, to je prozatím vše. No, thank you. For being consummate professionals. You'll have this case. Bráško, naval sem ten sandwich. A man so principled about his sandwich calls for a principle. Muž, ktorý je tak zásadový ohľadne svojho sandviče, vyžaduje zásadový prístup. Je čas začít politizovať. Už som v politice až po kolena, zlato. You really do. Now unleash the fury. Váš krvavý sandvič, ukáž na nej, je nástrojom utlačovateľu, ktorý má držet proletariát v poslušnosti. What? What oppressors? Cože? Poručík sa na tebe ostre podíva. Jakých utlačovateľů? I am not going to listen to this comic connery. Nehodlám poslouchat tuhle komoušskou konérii. Pronese skrz zaťaté zuby a otočí se k vám zády. Veselý muž se nechápavě poškrábe na hlavě, nerozumí situaci. Zeptám se tě, soudruhu, udělal jsi ten sandwich sám? Podívejte, soudruhu, přebytek, který tenhle sandwich stělesňuje, je ve své podstatě zlo. I really don't understand how my sandwich could... Opravdu nechápu, jak by mohl můj sandwich začne, ale umlkne. Nechtěl byste si radši dát pořádný sandwich z duší? Já také ne, ale nechtěl byste si raději dát sandwich bez buržoázní zátěže ve formě viny? Komunistický sandwich. Já zemrem. Já si tak říkám, že tohle bude první etem dohrát disco s mrtvolou stále visící na stromne. Je to možné, no, je to možné. Ak sa to vôbec dá. I would rather just have this one, officer. Radej bych snědl jen téhle detektive, vyhýbá se tvým očím, je opravdu dobrý. Ale představte si sandwich s naprosto minimálním designem. Elegantní, efektivní, jednoduchý. Ale představte si sandwich, který je celý pokrytý jemným kovovým prachem z průmyslného závodu. That sounds horrible. You really don't know your way around the kitchen, officer. Food and politics don't mix. S odbormi už nič nevyriešime. Fuck, už som cítil, že by som tuto mohol urobiť nejaký nečakaný progres a neurobil som ani hovno, as usual. V tom sandviči je srp, nebo co jako? Hej no, temer, kámo. You keep coming back! That's good, officer. Ledový klid mám lepší. Keep those clothes, keep saving that economy. Počkaj, znova kontrola vecí. Nezráža mi niečo ledový klid, lebo viem, že niektorá vec, čo by som tu potenciálne mohol mať na sebe, ledový klid mi pridáva. Nezráža mi ho nič, aspoň myslím. Mám tu ešte niečo na vylepšenie? Nemám. Nie veru. Dobre, tak to skúsime. 42%, to nie je strašné, že? Let's go. No good. Piči! All you can come up with are some treated wool pants.
You can tell they're too tight around your thighs and too loose around the waist. No luck? Why not take another look, officer? Doslova je za to ječiu, že to dohraješ, ani by si s tou mŕtvolou vôbec interaktoval. No, tak ale už som s ňou interaktoval, ja už som urobil prehliadku mŕtvoly. Boha, ale zase som si dal damage na morálku, to je ešte horšie ako to, že som netrafil. Som netrafil ten ček. These are all first-rate sunglasses. Premium design, super material, very cool. UV resistant. These will definitely keep your eyes safe and cool while doing your dangerous police work. Dejte mi tie brýle, ktoré ste mi doporučil. Abort. These are hideous. What's more, they don't even fit your face. You can feel them pinching your nose and chafing. Zadrž, tihle sú hrozné, navíc ti ani nesedí na obličeji. Musíš cítiť, jak ťa tlačí kolem nosu a lezou ti do čela. Damn, officer! You look like a mega secret spy. Very secret. They're practically made for you. Nedám 2,50 za hrozné okuliare. They're perfect for concealing your bloodshot and baggy eyes. No, you are definitely not buying those. Říkejte mi, co mám dělat, Kime. Ty slunečné brýle se mi prostě líbí. Máte pravdu, na tyhle jsem príliš rozumný. Are you sure? But they look so good on you. You should think this through, officer. No, skúsme tento ček. Môžem tu failovať kľudne celý deň. All you find is this lime-colored cellophane visor produced by a no, tak sme nič nedosiahli. That visor is perfect for you, officer. It'll definitely keep the sun out of your eyes while you're... Kime, měli bychom být pripraveni na přestrelky? I hope not. You don't like it? Sure, Square Joe. No problem. Let's get you some real shades. Nasrať, kámo, má tak milióny v tejto hre. Nie sú náhodou nejaké cheaty, aby som si mohol načítovať nejaké prašuldy, to by bolo celkom nice. To by mi určite výrazne pomohlo urobiť nejaký progres v tejto hre. Zatiaľ mám ale akurát tak smolku. Dobre, s týmito všetkými som už kecal, kámo, aj opakovane, aj niekoľkokrát kľudne. Tak som sa nikam nedostal. Počkaj, mňa vlastne napadla jedna vec, ale kým mi to určite nedovolí spraviť, dať ten peptid, dať Kúnovi, to sa mu určite bude páčiť. Niečo pre Kúna, nejaký ten kvalitný fet. Aj s pánom mŕtvolou som už dlho nekecal. Dobre, to je nič. Pán mŕtvola, máš pre mňa niečo nové? Nie, pán mŕtvola nemá nič nové. Kuno? Have you come to make your offering to Kuno? Možná bych ťa mohol zaujmúť nejakým speedem. Ukáž mu drogu. Put that away. Right now. Odložte to a hneď teď zastaviť. The lieutenant's opinion of you has definitely lowered. What a fucking pooper. Bitch doesn't have the pump for it. Old bitch. Pump's bust. Kuno has the pump for it. Kuno has a giant pump. To je ale zasraný hajzl. Kuno si ukáže na srdce. Tá devka na to nemá pumpu. Stará devka, pumpa v háji. Kuno na to má pumpu. Kuno má obrovskou pumpu. Don't ruin it for Kuno. Can't you see Kuno's pump can still take it? Can still pump the good. Kim is never going to be okay with you. Hej. Dobre, to nepôjde. Musíme sa zbaviť Kuna, musíme sa zbaviť Kima a potom môžeme do Kuna začať pumpovať drogy. To nám určite zdvihne reputáciu. Ale toto je môj kameň úrazu. Moja jediná cesta, ako sa dostať do prístavu. A mám proste smolu. Proste sa tam nedostanem. Kámo, ja si myslím, že malé decko by to vyliezlo. Ja si myslím, že malé decko by to bez problémov zoskočilo. Ale Harry ani hovno. Harry to proste nejumpne. Harry je poserúdka, zastrel Kima. Kim je jediný, kto má gun, takže keď tu niekto bude strieľať, tak to bude najskôr Kim. A tarpaulin cloak with possible RCM markings is still caught on the railing. Som v piči s kočičou mršnosťou. Že by som si dal bod do kočičej mršnosti. Kámo, mám chuť to scam savenúť chat. Jednotku do chatu, keď si myslíte, že by som to mal scam savenúť. Proste si to savenem, dám do toho bod a pojem to jumpovať. Kočičí mršnosť, -1. Máme si iné botázky. 2.
Ste pekný sráčiče, tu už som vám to niekedy povedal. Vy proste nechcete, aby som dohral túto hru, chcete, aby som to hral do nekonečného. Jump bez save je cesta. Kámo, ale musel by som do toho dať bod a ja ten bod potrebujem. Zase klameš do telky, Peter, myslíš, Karol? You don't scam say, asi nie, no. Asi nie, kámo, ale neviem čo a jak, pravdu povediac. Neviem sa úplne pohnúť. Som tu trošku kaknutý. Fakt, ale nechápem, prečo na to treba tak strašne vysoký check, ty vole. Fakt nechápem, prečo to tak musí byť. No nič, ja by som rád Kima odpratal naspäť, nech ide do postielky. Ja síce iba 3/4/7, ale Kim vyzerá, že je ponekud unaven. Nemáme už fakt čo iné. Tuto potrebujem vôľu, do vôle by som to mohol dať a skúsiť to cesto, ale či to bude rozumný progres, to si fakt nie som istý. Kurvajs. A najvyššie som si dal ten morality damage. An old call box with keď sa vyspím, tak to pôjde lepšie zase na druhej strane. Keď sa vyspím, tak mi to pofrčí. No nič, dobre. Nemám už veľmi čo ďalej. Tak si poďme odpočínať na lavičke. Počkaj, čo? Pokud budete chtít zabiť čas, když bude zrovna poručík Kicuragi preč, môžete sa k lavičce vrátiť. Ale ja chcem zabiť čas, kým mám Kima so sebou. Jak zabiť čas, kým mám Kima so sebou? Čas na večerníček, nasať novinovou čapku a idi. No. Nemôžem ho už teraz odpratať na odpočinok. Inak tuto vnútri som už dávno nepokecal s ľuďmi. Jesus. Can I help you? Nie. Lena, z toho asi tiež nič. Oh, hello, dear. Nie, s Lenou tiež nič. S kuchárom to asi nebude ináč. Počkaj, čo? Tu som niečo mal. Vzduchu, áno, to sú XP, to je nice. To sú tiež XP, perfektné. XP k expom. Pane kucháře. ITC za tými dvieřmi ukáže na modré dvieře. He looks up at you, then looks away quickly. Dobre, nevie nič. S tými dverami ja si tiež nepohnem. Zabij Kima, zachrániš čas. Nope. Takže ani tam nie. Kima môžem zapárkovať, kámo. Prečo nemôžem pohnúť s časom? Keď mám Kima so sebou, prečo si proste nemôžem hačnúť na lavičku? You should pick that fat, juicy cigarette butt from the tray. Light it up and smoke the living shit out of it. Měl by si stácku vzít ten tlustý šťavnatý nedopalek, zapálit si a vykořit z něj všechny ty živoucí sračky. Jsem kuřák. Who knows what you are? A monster, a murderer, the gnome of Jeroma? You feel like a smoker, especially when you look at that juicy, succulent, seductive cigarette stub, still smoldering deliciously. Inak to mě trošku štvalo na této hře, že je tam zakomponovaný ten čas, protože když máš fonosyndrom, tak tě to strašně kope do prdele, ale aj tak to dokončíš. Kdo ví, co si zač? Zrůda vrah gnóm geromský. Cítiš se jako kuřák, zvlášť když se podíváš na ten lahodný, šťavnatý a svůdný nedopalek, stále lákavě doutnající. Ale zlomila ho u filtru, to se mi nepodaří kouřit. How very astute of you. This renders it ineffectual. You should look for a whole cigarette, or better yet, an entire pack. Strike that. A carton. Make sure they're all healthy and able-bodied. Then smoke them all. To je o tebe veľmi prozíravé, to je činí nepoužitelným. Měl by ses pohlednout po celé cigarete, nebo ještě lépe po celé krabičce. Přesně tak, celý karton. Ujistí se, že jsou všechny celé a zdravé a pak je všechny vykuř. The idea seems to make your neck expand. Suddenly the garish tie feels very snug. To bych měl udělat značením. Neměl bych to udělat. Good. They'll make you stronger and better.
You're too old to be cool now. But find cigarettes, smoke them, blam. Instantly a cool renegade man. A mystical red dragon with smoke rising from his nostrils. Dobře, díky nim budeš silnejší a lepší. Teď už si moc starý na to, aby zbil frajer, ale nájdi si cigarety, vykuř je a bác. Okamžite je z teba frajerský renegát. Mystický rudý drak, ktorému z nozder stoupá kouř. Plus, smoking them gives massive bonuses. Masívne bonusy zaiste. Problém je, že ma to oberá o zdravie alebo o morálku. Well, aj tak nemám cigy. Kýma ešte neviem odpratať domov. Na balkóne niečo nové, asi na balkóne nič nové. Fakt, akože som mierne zúfalý, no. Mierne zúfalý. Už som bol tak zúfalý, že som chcel posunúť čas a ani to neviem spraviť. Proste musím viesť dialógy, to je jediný spôsob, ako pohnúť s časom. Kámo, ja tu mám magič. Nemôžem to na svojom magiči náhodou prehrať? The compact tape player, the machine was... This would have been very helpful with the Megamix, but it isn't anymore. Oh, fuck. Stroj by bol vyrobený vašou firmou Le Mercier. V jej logu je vyobrazená trojvežová panorama delty. Údajne byl vyroben tak, aby vydržal. Lenže som ho rozbil. Jo, nejaké nápady? My kinema only comes with radio. Let's try to find a new tape player. Do piči. Roy, za 8, kámo, ale nemám 8 reálov. Keby si mi tak chcel dať 8 reálov, to by bolo fucking sweet, ale ty mi ich nedáš. Kým? Na čo si mi dobrý? Zatím není čas na odpočínek. The fan stands still. The switch must be broken, because nothing happens. The lights are on. S tým zrkadlom tiež. To sú jedny dvere ešte. Znáš svoj pôvod. Your face adorned with the expression. Tie dvere tiež nejdú otvoriť. Ty vole. Ale niečo bude aj s tými dverami ešte. No tie dvere som úplne zabudol, že tam vôbec sú. Fuck my life. Ale inak som kinda v hajzli, pretože už som pokecal s kým sa dalo. Všetkých som prebehol znova, prakticky všetkých ľudí, ktorých tu sú. Viac menej, možno som niekoho drobného skipol, ale viac menej som pokecal s každým. A ty vole, nikam som sa nepohol, no. Dokonca ešte aj s touto onou knihou ženskou som pokecal. Inak nemáme tu nejaké nové odpadky. Keby tu boli nové odpadky, to by tiež bol nice. The dented yellow man. Už do toho som už kopal. tam už toho veľa nenakopem. Počkaj, čo? Čo bolo? Kniha sa zdá byť erotickou, ale bez skutečnej erotiky. Nevadí, aj to sú expy. To som skúšal tie dvere, na streche som už bol znova. Well, toto som prešiel celé. Som pekne v hajzli. No dobre, tak asi idem kecať s Measureheadom, s tým sa dobre zabíja čas, keď už nič iné. Aj tuto s týmto týpkom by som mohol, ale možno s troškou šťastia sa mi podarí znova otvoriť tú rasovú otázku. A mal by som tam možnosť ďalšiu, ako sa dostať do prístavu. Your race descent has only worsened since I last saw you. You have really let yourself go. The hardy now leave me. I think this racist is better than the last. These cops are just jealous, Jean. Don't. There must be some friction. Mr. Clare is a man of vision, of course, above all. Stop explaining. I am not surprised. We are the few. I am. Nehýbeme sa nikam, ale aspoň čas sa hýbe. No. He would be appreciative if you... Yes. Fakt by ma zaujímalo, prečo už tam nemám tú možnosť s tou rasovou teóriou. I think this racist is better always. Race is reality. There is nothing for tips. Lesser race. The mesk. Yeah. To fakt nemám na výber, len proste pokecávať o nezaujímavých veciach. Nech sa hýbe trošku čas dopredu. Is it 82,000 years? The revolution.
the revolt. Enough of those a receding genetic, you know. Mahoon is you're welcome. The mound are the vesper, the other overproduction, as proven by the mound and the mask. Occident, the areopage, the land. Nature was not capable of more. Type B, to an unthinking, the koiko, revasho. Is it 82,000 years? The mysteries, the revolution, enough of Tibet. No, nič mi to neodomklo. A posunuli sme čas o 3 minúty, to fakt nie je moc. Počkaj. What's this? We're getting reports of normal, reasonable, temperate, political opinions somewhere in my... Co je to? Dostávame hlášení ohľade normálnych, priateľných, temperamentných politických názorech niekde v Martineze. To musí byť omyl. Ja som skutečne radikál. To som ja, pán rozumný. Niekto to tady musí udržet pri zmyslech. Je to proto, že na politické veci neustále říkam nic z výžu vedeného, že? Som pán rozumný. The air suddenly feels calmer. More transparent in a strangely tender way. Perhaps it's the hangover. Perhaps it's a temporary surge of serotonin. Vzduch je najednou klidnejší, čistejší, takovým zvláštním jemným spôsobom, možná je to kocovina, nebo dočasný příval serotoninu, ale něco ti říká, že... Nastal čas stát se občanem kráľovství svědomí. Za prvé, kde je kráľovství svědomí? It is not a place. It is a moment in time that can only arise in the right circumstances. In all of human history, it's only been achieved a handful of times. Jak privedeš ti podmínky? Incrementally. Yawn. You'd get there faster with a little speed. History's greatest catastrophes have been brought about by people trying to make the world a better place. Too quickly. Historicky najväčšie katastrofy byli spôsobené ľuďmi, ktorí sa snažili udelať ze sveta lepšie místo príliš rýchle. That's the genius of Dolores Day. She recognized that progress is meaningless if its gains are lost because of instability. Real, lasting change can only come about gradually. Increment. Ale co všechny ty veci, ktoré sú teď špatne? Tisk, tisk. Just because you live in the present doesn't mean you have the right to place your needs above the needs of the future. Ja třeba takovej strieda s knírem, kdyby tak nespiechal. Kámo, zober si, že on bol pri kormidle dosť dlho. Dlhšie ako niektorí jemu podobní. You may never live to see the kingdom of conscience. Your children may not. Even your grandchildren might not. But that's no excuse not to keep working. Možná kráľovství svedomie nikdy neuvidíš, možná ho nikdy neuvidí ani tvoje deti, možná ani tvoje vnoučata, ale to není dôvod k tomuto vzdát. What a fucking joke. Počkaj, je kráľovství svedomí skutečne o činech, nebo je o zachovaní status quo? Do you believe the status quo is preferable to chaos and bloodshed? Věříš tomu, že status quo je lepší než chaos a krve prolití? Ano. There you have it. Sometimes holding the line is progress. Dobře, ale jaké je vlastně kráľovství svědomí? The kingdom is difficult to comprehend and even more difficult to describe, partly because humanity will need to discard many of the categories that define and limit it today. The kingdom of conscience is post-capitalist, post-national. Částečne proto bude muset lidstvo zahodit spoustu kategorií, které ho dnes definují a omezují. Kráľovství svědomí je postkapitalistické, postnárodní. It's also post-industrial, post-ideological and even post-sexual. Ale je postindustriální, postideologické a dokonce i postsexuální. To zní úžasně. Alonzi, pojďme tam hned teď. To vypadá dobře, chci žít ale v současnosti. Tak či tak si to asi nebudem adoptovat tuto myšlienku. Slow down, Mr. Reasonable. Did you miss the part about compromising and taking jasně, pojďme tam časem. That's right. Remember, real democracy is just around the corner for Revachol. When that real democracy kicks in, a long time from now, we are all going to be so much happier. Ahoj, cudzobežník. Čau, dedeček, čau. Škoda, že sa cez toho Meshheada neviem dostať. Keby som ho tiež zmlátil, tak by to bolo celkom cool.
A tiež by som si musel dať bod do fyzickej vybavenosti. A na fyzickú vybavenosť asi ja nečakám s ničím, že? Ukáž mi... Počkaj, kde to je? Tuto to je. Mapa na fyzickú vybavenosť. Čakám s ničím, či vôbec? Ježišmária, to je fucking, jak to skáče, boha. To by mohli opačovať. To je konceptuálne, potrebujem fyzickú vybavenosť. Fyzická vybavenosť, no, iba v jednom prípade. Nie, v dvoch prípadoch potrebujem. A to by sa mi tiež hodilo aj tuto. Na tie zamrežované dvere by sa mi hodila fyzická vybavenosť, ale zase to smrdí nejakým tým save scammingom, keby som to chcel pásnuť. Well, kámo, ja to budem musieť spraviť. Lebo je 7 hodín a ja sa neviem s časom ani pohnúť nikde ďalej. Ja tu už nemám toľko rozhovorov. Ja tu nemám prakticky žiadne rozhovory na to, aby som sa vedel posunúť. Your race descent has only hastened since we last met. No, measureheadová hláška. Valchářovci, neviete náhodou, kde mám nejaký magič, na ktorom si môžem vypočuť ten bazmek? Nechcem kupovať boombox za 8 toliarov, alebo by ste mi prípadne mohli na to dať prachy, keď už vám na tom tak záleží, aby som si to vypočul. Yeah. What about you do that? To je nič. To je nič, to nás nikam nedostane. Ťažký povzdych. Náhodou, borec v tom má jasno. No, measurehead určite, áno. Chat. Sorry, to bolo u mňa, to nebolo u vás, hej. Nemusíte si kontrolovať, sorry za to. Niečo tu na mňa vyskočilo. Vidím to na savescam, no. Minimálne za to, pretože som trošku na mŕtvom bode, aj keby som nechcel savescamovať, tak sa neviem pohnúť práve teraz z miesta. A tým, že budem bohapusto preklikávať zbytočné dialógy, tým by som sa nerád hýbal dopredu, takže môžete mi aspoň backseatnúť, že čo skúsime savescamnúť. Či vôľu, alebo fyzickú vybavenosť. Vôľa by teoreticky nemusela byť toľko náročná, ale fyzická vybavenosť nás dostane ďalej. No by som to každopádne vyskúšal. Fyzická vybavenosť znamená zbiť measureheada, hej? Aby to bolo jednoznačné. Inak mám 0 bodov v nudnom poldovi. Mám 8 v policajnej Superstar, v apokalyptickom poldovi 3, lítostivý polda 8 a nudný polda 0. Som 18 komunista, 7 fašista, 6 ultraliberál a 4 moralista, to je nice. Hodný polda alebo zlý polda mám -6, kurva, ja som celkom zlý polda. Čestný 3, zabito lidí 3, vyřešené prípady 216, odslouženo 18 roky. 18 roky. Čakaj, náhodou, predmety. Ten náš šanónik by som pozrel. Kámo, ja už nemôžem interagovať so svojím oným zápisníkom. Čo som s ním spravil vôbec? Ja to je v nástrojoch už teraz najnovšie. Ono vlastne aj toto ešte niečo pridáva. Vnitřný svet, empatie, ale dáva nám to mínus autoritu. Hej, vlastne, no, vnitřný svet ani nepotrebujem veľmi boostovať. A dám si aj tak whatever. Whatever. Nepotrebujeme autoritu. My sme autorita sama o sebe. Že jo. A radšej si zdvihneme vnútorný svet. Tak jak teda, chat? Jak teda? Jak s tým zúradujeme? Jak s tým zúročíme? Skúsime zbiť measureheada. Kámo, to by bolo pog, keby som ho dal na prvú šupu. Počkaj, ukáž mi to ešte raz. Ukáž mi to sem. Mapa. Fyzická vybavenosť hrozivé obtížne. Sekundu, volá mi kecač. Nevolá mi chat. Idem odkryť stehná, sekundu chat. Mám gate by the way.
Skončilo leto, 1. september a ja už mám gate na sebe. Streamer v gate Hansap, čo sa dá robiť? Smutný príbeh, no je to tak. Je to proste tak, sliboval, že odkryje stehna, ale měl gate, no ale kuracie stehna, nie moje stehna, ale lepšie ako byť s holou riťou. No, mám rád holú riť, nebudem klamať, holá riť je pog. No dobre. A legendárne obtížnosť, hrdinská obtížnosť, zamřížované dveře, hrozivá obtížnosť, hlavomier. Nebolo to, tuším, až také strašné s tou fyzickou obťažnosťou. Nebolo to, tuším, až tak strašné, ale na vôľu by to mohlo byť stále jednoduchšie. Joyce Messierová, vôle strední obtížnosť. Tohle je výzva, domovní interkom. No tá vôľa vyzerá ako rozumnejšia. Rozumnejšia voľba. Konceptuálnosť nemožné. Počkaj, a vôle mám iba dve, však ešte aj s touto, z klasie bolo legendárne obtížnosť na vôli. Že ja by som to mohol vyriešiť aj ináč, podľa mňa. Vieš čo, komitujem chat. Keď to poserem, tak to poserem, whatever. Som zvyknutý na posieranie veci. Idem to komitnúť, ideme tú vôľu. Seriem na Mageheada, skúsime to ináč. Hypnogam si kúpime. Healneme si vôľu na max. Tak. Tak. Mal by som mať teraz 6 vôľu. Tak, máme 6 vôľu. Poď ku mne, poď ku tatkovi. Poď. Inak to by... Zase na druhej strane som urobil možno bullshit, pretože to by stačilo úplne ráno, keď už by som bol healnutý a mal by som proste viacej peňazí. Dobre. Dáme do vôle 1 bod. Zvýšiť úroveň. Máme 7 bodov vo vôli. 92% šanca, let's go, poďme na to. Čo? Prečo to nemôžem zmačknúť, aj keď som do toho dal bod? Čo to má znamenať? Dobre, už to môžem. Dobre, to sme pásli, ale minul som všetky prachy aj body, ktoré som mal. A te řekne cokoliv, nemôže ti to ublížiť. Si to jediný človek, silnejší, zdravejší a... Maybe not healthier, but it's a bonus that you've drunk so hard you can't remember any of your past relationships. Oblivion's the ace in your corner. Dobre, možná nezdravejší, ale to, že si sa opil tak, že si nepamatuješ žiadny ze svých minulých vzťahov, je vlastne bonus. Zapomenutí je ESO v tvojom rukávu. Zavolaj jej znovu. Stiskni zvonek na Aerodynamika S. There's a light buzz as you press the doorbell, waiting for her to answer the call. It's cold outside, and you can hear the wind blowing into the speaker. Yes, hello. This is Tricentennial Electric. Have you come to place an order? Ahoj, to som zase ja. Chtěl som s tebou mluvit. Môžete mňa pustiť dovnitř, prosím? Potřebuji sa dostať do budovy. My God. To asi nebola dobrá možnosť. Relax. Distance yourself from it. Prosím, nezaviešuj. Chci ti to jen vysvetliť. You. My God, I didn't think I would hear your voice again. Neříkala si to už pri našem posledním rozhovoru? Michelle, just please. Dokonce jej dech, spôsob, akým klesá hlas, když dokončuje vietu, zní úplne stejne. Why did you
gone for months. I thought you didn't care. Nezáleží na tom, co říkám, budeš proste pokračovať, že? The voice from the intercom doesn't answer, but you can hear her breathing. Wind blows into your microphone again, crackling and echoing in the box. Aha, takže tohle je cesta. Budú musieť zistiť detaily, kolik toho Harry vypil, kolik dní to táhnul, co když si k tomu ešte dal gimme the answers. No neviem, či s týmto, že som investoval úplne všetko, čo mi zvýšilo, aj prachy, aj body, aj všetko do tejto možnosti, či mi to nejak pomôže. Je konec? Môžeme si teď promluviť? Ever since I came to work here, it's been different. As if my mind been wiped clean. Neříkej nic. It's so nice. It's so nice to be able to finally forget about you. And then it hits you. Si nahrávka. She tries again not to cry, and still doesn't succeed completely. Her quiet sobs sound old and distant, as if her voice is being played off a wax cylinder. Real or not, your mirror neurons react. It feels painful to be listening to this. Pokračuj, si to robila nahrávko, tak sa rozbreč. Je nahrávka, to som si myslel. Her sound melts into the static from a long-distance phone call. From time to time, you can hear people talking in the distance, but can't make out. Koko som jediný, kto má chuť na jablkový koláč, no dnes mi to jebe. Fakt som sa prichytil, ako pozerám na YouTube jablkové koláče. This is where you hung up the call the last time. Poslouchej dál. Is still going. A phone rings in the office with an old-fashioned chime, and someone walks by in a pair of heels. The static is like a warm blanket wrapped around. Statická elektrina je ako hřejivá deka zabalená kolem zvuku. Je tam niekto? No one replies, but the static grows stronger like rainfall. Then a female voice speaks out, completely different from the one before. Glorious and total somehow. Her words are too cold to comprehend. She smells of sodium lights and rain streaks on car windows. Eyes like pilot lights watch your shape in dark hallways, guttering. Napsal bych něco z chutí na koláč, ale bylo by to moc cheap a moc hairy. Napíš to, Nihilus. Ja som zvedavý. So, it was a recording trapped in the circuitry from some ancient tenant. This sometimes happens. Shall we conclude here? We have other mysteries to solve. Harry, něco ako Dragonfire, Steel Power, Heavy Metal Pie. Počkaj, nahrávka zachycená v obvodech. I don't have time to explain it to you right now. Maybe sometime later. Práve sa mi stalo niečo divného. Don't take this the wrong way, but during our short stint working together. Neber to špatne, ale biehem našej krátkej spolupráce sa vám skoro pořád deje niečo divného. That is true. Kámo, to je v piči, lebo ja som si myslel, že sa dostanem donútra a nedostal som sa. To je celkom na hovno. Každopádne ešte máme možnosti. Jak sa potenciálne dostať aspoň k nejakým expom. Nech si vynahradím tú jednu vôľu a tie minuté prachy nie, no ale čo už. S tým nespravím nič. Automatické ukladanie, to je výborné, že sa mi to savelo. Keď som sa rozhodol robiť tento commitment. Poďme za Joyce. Myslím, že z Joyce som mal ešte jednu možnosť. Hej, Joyce Messierová, vôle strední obtížnosť, let's go. Joyce, buď mi vrhneš nejaké XP, alebo mi vrhni nejaké prachy. Je to na tebe, ale niečo nech z toho mám, že som obetoval svoj dovednostný bod. A všetky prachy do tej vôle. Ale za to som ju vymaxoval. You're back. A kde to bolo, kurva? What can I help you with? Ježišmária. Vúle. Joyce Messierová, strední obtížnosť. Keby som tak kurva vedel, pod čím sa skrývala táto dialogová možnosť, keď tam nie je absolútne žiadny popisok k tomu. Iba Joyce Messierová, z ktorou je tu asi milión dialogov. I fear I've told you. The sailor... Where is he now? The times have changed.
Is there anything else? What would you like to... Of course there... There is a pinch of... I mean, we are... She nods attentively. Good. What we do? She nods. Of course. Of course. How else can I... Of course. Kde mohol byť ten ček? Of course. Anything to help until the execution... They don't report... Not on this 5 days. It's a matter of days. I am sorry to have been the bearer of bad news. More lessons in basic tuto. reality. Počkaj, ale to konceptuálnosť. Ale aj tak mám plus 12, idea, žeme, kompletní. OK, dobré, aspoň niečo, bráško. What is all of this? The scent, the sound. Co je tohle za sviet? What world? The only one, I suppose. The world of matter. And its pale antipode. Bledovcí perly ich očí hledí k moři. O tom jediném předpokládám o světě hmoty a jeho protipolu bledomezi. The camera of her mind glides over the surface of the water. Co vidíte? Great bodies of water. Forest-covered surfaces. Clusters of light where the cities lie. You've seen the montage. We all have. This world is enough. Veľké vodní plochy, lesy porostlé povrchy. Zhluky světla tam, kde leží města. Viděl jste tu montáž, všichni jsme ji viděli. Tenhle svět stačí, uzavírá. There is a term of endearment they coined for it in the DeLorean century, when humanity was high on this world, discovering more and more of it, these archipelagos included. Jaký? Elysium. Elysium. Elysium, svět potřebuje projevy náklonnosti. It does. There are those who would call it hell. To ano, jsou lidé, kteří by to nazvali peklem. Co je to peklo? A term of hatred that originates, like many such things, with the Mesk petro-fascists. Nenávistný výraz, který pochází jako mnoho podobných věcí od meskanských petrofašistů. Mám pocit, že ještě nemám kompletní obrázek. Oh, you want a picture of the world? There is no complete set yet, dear. They're having some trouble reaching orbit. A vy chcete kompletní obrázek světa, zvedne prsty k hrtům. Žádná kompletní sada obrázku ještě není, drahý. Mají nějaké potíže s dosažením oběžné dráhy. Great things are difficult to achieve. For now, we're viewing the world from the inside, sideways. Zevnitř z boku? Jaký je teda tvar tohoto světa? We used to think it was a sphere, but that is beginning to look less and less likely by the day. You wouldn't know it from the tabloids, but the ORG nations have been launching weather balloons into the lower ionosphere since the 30s. Dříve jsme si mysleli, že jde o kouli, ale to se zdá být den ode dne méně pravděpodobné. Z bulváru se to nedozvíme, ale státy ORG vypouštějí meteorologické balony do nižších vrstev ionosféry už od 30. let. ORG, Occident Revišolgrad. There's a steadily increasing trickle of images. Between the big three scientific contributors, they're piecing together a dark grey corona. Obrázku neustále přibývá, mezi velkou trojkou vědeckých přispěvatelů se skládá dohromady tmavě šedá korona. Yes. Pale covers 72% of the surface. There are grey flares and prominences, even arcs above entire isolas. The images are blurry, but if there was a sphere in there, it certainly looks like it fractured a long time ago. Ano, domlčí se bledomec pokrývá 72% povrchu. Jsou tam šedé zášlehy a výběžky, dokonce i klenby nad celými izolami. Obrázky jsou rozmazané, ale pokud tam byla nějaká koule, rozhodně to vypadá, že se rozbila už dávno. Proboha, počkejte. Co mi to sakra říkáte? You seem to be spooked. Please don't be. Zdá se, že jste vystrašený, prosím, nebuďte. Její hlas zní domácky, klidně, chvílku počká. Bledomez, a co myslíte tou koronou? They say there is a rarefied envelope of matter surrounding the darkened disk of our planet. That is, if we are still living on a planet. Or, to speak more plainly, imagine vast swathes of land disrupted by nothingness. Říká se, že kolem stemnělého disku naší planety se nachází řídký obal hmoty.
Tedy pokud ešte žijeme na planete. Nebo abychom se vyjádřili jasněji, proč stavme si rozsáhlé plochy narušené nicotou. I am sorry, dear. It must sound quite terrifying through the acute encephalopathy. Even scientific positivism isn't entirely convinced about what we're dealing with here. Omlouvám se, drahý, rozhledne se kolem sebe. Díky té akutní encefalopatii to musí znít dost desivě. Dokonce ani vědecký pozitivismus není úplně přesvědčený o tom, s čím tu máme co dočinění. But this is one of the greatest questions of our time. Maybe when they get the complete set together, it will jolt us out of our rut, bring us together. However, nemám pocit, že by rozbitá korona mohla někoho zjednotit. You have misimagined it. I don't have the power to convey to you the effect and geometry of the images that depict our world from below low orbit. It's like the crowning of the world. Je to jako korunovace světa, je to šílené. Velmi disco, líbilo by se vám to. To vůbec nevypadá jako disco, na které bych chtěl jít. Nezajímá mě disco, zajímá mě jen komuna. See, everyone finds something. Radšej by som celý dovednostný bod ako 5 expo, ale aj 5 however expo je niečo. wasted its opportunities. Suddenly, you're conscious of yourself standing there, on whatever this all is. Your arms hang down by your sides. Najednou si uvedomíš, že na tom stojíš, na tom, ať už je to cokoliv. Ruce ti visí podél boku. The lieutenant observes you both, silently. He adjusts his glasses. Řekla jste bledomez, co je to The bledomez? pale is not, technically speaking, part of reality. Yes. Also, I think we've had enough excitement for today. Remember, we have a cadaver to attend to. Of course, Lieutenant. Let's try something else. Chci vědět, co je to bledomez. I don't think your colleague would appreciate that. He has already been so patient with this whole exercise. Už tak měl s celým tímhle cvičením dost trpělivosti. Let's continue with Promluvil si something Joyce o bledomezi bez kýma. Oh, fuck You me. can ask about... Zase. She wants Aha. Čo nám toto vyskočilo? Požiada Kima, aby se vzdálil, zatímco budeš diskutovať o bledomezi a mám na to 92% šancu. No počkaj, ale to je podľa mňa ďalší ček. To nie je ten istý ček. Joyce Messierová je tu a mala by tu byť tým pádom dvakrát. Kámo, to sa tak na hovno scrolluje. Ešte mi to vyskakuje naspäť. Ja scrollnem dole, ono to vyskočí naspäť. Je to tu dvakrát. Tam musí byť ešte s ňou jeden dialog, v ktorom tiež môžem použiť vôľu. Good idea. Just ask him. Kime, môžu si s tou paní na chvíli promluviť do samote? Fajn. Podejde se svými poznámkami. See? What can he do? You're a grown man. Co je to tá bledomez? Are you sure you're sure? Your colleague seemed adamant. Áno, co je to bledomez? Okay. The pale is the most dominant geological feature of the world, Detective. The separative tissue between the islas. It is the inter-islary mass. Počkajte, co je to izola? Isla is a Messinian word for a continent of matter, enveloped on all sides by the pale. Also, isolation, or landmass. We used to believe there was only To sú také žvásty, že dovidíte. an Až oceanic lutujem, že som poslal Kima preč. featureless. The pale is the enemy. No, Detective. As your gaze instinctively Yes, an up. Sorry, čo, ale ja to fakt nedávam, tieto, jak to nazvať, abstraktné žvásty. Degree of suspension, right down to the mathematical. Když sme obkladení bledomezi, jak sa dostávame od izoly k izole, bože môj. But it is still hard for humans to navigate Kámo, the pale without všetká getting čest tomu človeku, ktorý toto prekladal. or having our minds damaged. Bledosť môže poškodiť mysl. Extensively. They call it the blend Proste, over keď si of the hladný, self. nie si to ty. It feels Sa ten hlad blíži. A neviem, keď som vedel naposledy vôbec. no. perhaps someone else you've met may have Projíždějí řidiči na kladáku bledomezí. Yes. That poor woman must have stories to tell. Vy jste nadměrně ozářená. Up to my gills, officer. Co je to entroponie?
There are nothing. Kámo, ak to slovo vôbec existuje. Then they don't. Kámo, kto toto písal? Vysvetlíš mi to, čo tým Lotyšom behalo rozumom, keď toto písali a ešte to niekto musel preložiť do angličtiny, niekto to musel prúvčeknúť, či je to naozaj z lotyštiny preložené do angličtiny tak, ako to má byť, aby to dávalo zmysel. A potom to ešte niekto prekladal do češtiny následne počas tohto roku a minulého roku. The pale outweighs. What do you think, detective? Len aby ste vedeli, je to lotyšská videohra. Chystajú aj dvojku, akorát sa mi trošku rozpadlo štúdio počas toho. Tuším, že išlo o prachy. Prachy vždycky ako štandardne iba na prvom mieste. Spíš si říkam, kto to hodnotil. Hafo recenzentu tomu dalo 10 z 10, to každý recenzent je z filozofické fakulty, tak ale nie všetky dialógy v tej hre sú takéto. Často sú tam vynikajúce funny dialógy. Toto je filozofické, potom sú tam smutné dialógy, sú tam také emocionálne vyťažujúce dialógy a tak ďalej, vieš. Nie je to Estonsko možné, to je Estonsko, mýlim si Lotyšsko a Estonsko, je to možné. No už poznáš to, keď máš dobrý filozofický základ, je to tak? Beyond curious. To si zaposral. What do you think of the Prístup pale? zastaví pouze okamžitý totálny a bezohledný komunizmus. Prosím, nech dostanem bod. You really didn't know. This does not spell good for the To investigation, vyšetrovanie bude mistrovským dílem, tým, podľa ktorého si mne budú pamatovať slibuj. You have me. I will assist you in... Good. You have not passed out from it. Perhaps I worried for nothing. Are we still on the real... Yes, well... You. I am happy to oblige. Dobre. Glad to have been of assistance. Budeme s Joyce pokračovať niekedy na budúce. Ale rodina je tu a ja dávam zápich tým pádom. Nazdar, Oli. Musíš si zumyť rúčky, kamaríde. Hneď sa ti venujem. Priatelia. To by bolo na dneska všetko. Počkaj, Zlatík. Počkaj, ja ťa zdvihnem. Aj pozor na tú hlavu. Vo vetrovke tuto sedíš, ani vyzlečený, ani umytý. Strašné s tebou. Pracovať? Áno, pracovať. Veru, pracovať. Cipána, ten narastol, rastie ako z vody. A vieš, koľko vie brblať už? Strašne veľa vie brblať. Anyway, kokos, pozerám, že na Starfield, Konde 500 divákov, Anduli 300 divákov, Laco 250 divákov. Že by som ja začal hrať ten Starfield. Patrik 900 divákov. Why the fuck not? Dobre. Ja vás každopádne posielam ku Gojire. Gojira. Chcem počuť tvoj názor, chod do toho, chcem počuť tvoj názor. Vieš čo, keď dostanem free kľúč, keď nie, tak nič nebude, no bubu. Ako fakt, kupovať si to nebudem. Každopádne, priatelia, ďakujem každému, kto sa zastavil, ďakujem za ten shitload resubov, aj za dono dneska. Finančne úspešný stream. Pozdravujte odo mňa Gojiru, užívajte víkend a v pondelok sa vidíme pri niečom inom pravdepodobne ako Starfield. Rozhodne sa dneska, či ten kľúč príde alebo nie. A hádam sa zídeme aj v hodnejšom počte, ako sme sa dneska zišli. Pozerám v nájazde 34 divákov. Dead streamer. Každopádne, užívajte, oddychujte, majte sa krásne. Čus.